Ja by som vás chcel všetkých privítať, tých teda, čo ste online s nami, aj tí, čo si to teoreticky môžete pozrieť zo záznamu. A v prvom rade by som chcel privítať našich hostí a ich krátko za chvíľočku predstavím, ale takisto aj účastníkov, ktorí teda sú tu teraz s nami. No a možno začnem s tým, že predstavím seba. Moje meno je Ivan Pavle, ja som partnerom v poradenskej spoločnosti TPA. My sme jednou z partnerských organizácií, ktorí sme pripravili tento event FutureTon, ktorý sa teda venuje tematike budúcnosti Slovenska, trošku reflektuje na plán obnovy a dneska teda budeme mať diskusiu k téme efektívny štát a digitalizácia. Je tu so mnou aj moja kolegyňa Eliška Balažová, ktorá mi pomôže vlastne s prípadnými otázkami a potom v priebehu diskusie a partnerské organizácie, ktoré z TPA robia tento event, sú BDO, to je konkurenčná firma poradenská ako my, a Pixel Federation, a IT firma v oblasti gaming industry a Nexteria, čo je nezisková organizácia. Týmto pádom by som chcel všetkým našim partnerom poďakovať, že podporili túto myšlienku a spolupracujú na tom spolu s nami. No a krátučko by som predstavil našich hostí. My teda z niektorých sa poznáme navzájom, ale sme si dali takú konvenciu, že budeme si vykať, aby to bolo trošku vyvážené. Takže ja by som rád privítal pani riaditeľku Katarínu Kasašovú, ktorá je riaditeľkou úradu pre dohľad nad výkonom auditu. Ona k sebe povie teda za chvíľku viacej. Potom máme tu pána Mateja Lučeniča. Matej je nezávislý konzultant v oblasti IT. Dobrý deň. A máme tu pána Ondreja Smolára, ktorý je CEO firmy IT firmy Soitron. Dobrý deň všetkým. A máme tu pána Pala Škápika, ktorý je Chief Data Officer na magistráte mesta Bratislava. Dobrý deň. Dobrý deň. A máme tu pána Petra Kulicha, ktorý je výkonným riaditeľom neziskovej organizácie Slovensko Digital. Vítajte. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Takže vítajte a ešte raz vám veľmi pekne ďakujem, že ste súhlasili s touto diskusiou. Viem, že ste všetci veľmi zanepráznení a veľmi si cením, že ste teda venovali 2 hodiny času mladým ľuďom a možno týmto pomôžeme trošku aj tomu formovať teda budúcnosť Slovenska nejakým dobrým spôsobom spoločne, aj takýmto spôsobom. Čiže čo je cieľom dnešnej diskusie? FutureTon je vlastne súťaž, alebo môže sa povedať súťaž mladých ľudí do, myslím, že 25-26 rokov, ktorí by mali predkladať projekty, ktoré by mali pomáhať alebo indikovať cestu Slovenska alebo riešenia pre lepšiu budúcnosť Slovenska. Čo sa týka také štruktúry tej témy, my sme ju postavili tak, že ak dojdú mladí ľudia a chcú riešiť vlastne tému z tejto oblasti, tak radi by sme im touto diskusiou dali taký nejaký základné informácie. Jednak o tom, ako sa pozerajú diskutujúci na súčasnosť, na minulosť tej témy, čiže hovoríme o digitalizácii, ale nielen o digitalizácii, hovoríme aj o efektívnosti štátnej administratívy, čo je trošku širší pojem. A potom možno v druhej časti trošku sa dotknúť aj toho, že ako by sme videli zhruba tie cesty, ktoré by mali nás posunúť trochu ďalej v tejto téme. Čiže ani by sme nechceli robiť nejaké také akože konkrétne návrhy dávať, ale skôr ukázať smer, dať možno nejaké myšlienky z hľadiska vašej skúsenosti, ako to postaviť. Čiže toto je takým akoby cieľom rozobrať tú tému, môže to kopírovať nejakú takú logiku SWOT analýzy a pre toto. Čo sa týka takej logistiky, my máme teda úzus, že diskutujúci majú zapnutý obraz, mikrofóny si zapneme, keď diskutujeme. Participanti alebo riešitelia FutureTonu úplne môžete mať vypnutý obraz, alebo odporúčame vypnutý obraz, vypnutý mikrofón. A ak máte nejaké otázky, sú tam 2 bloky. Jeden je na konci prvej časti, keď budem diskutovať tú súčasnosť a minulosť. Takže napíšte do chatu, ak máte niečo teraz v hlave alebo vás niečo zaujíma v tej diskusii, tak nech sa páči a potom by sme to spolu prešli.
A ja by som bol rád, keby sme sa teraz zmestili do nejakých 2 hodín maximálne. To znamená, že začíname povedzme o 5, trošku neskôr po 5, takže od tej 7, aby sme mali zhruba hotovo. To znamená, že možno aj trošku skorej, uvidíme, ako to pôjde. Takže zhruba takto akoby logisticky. A ja by som sa teda posunul možno k prvej veci. Veľmi jednoducho, aby sme aj tí, čo nás počúvajú v tej diskusii, vedeli, aký majú vlastne background diskutujúci, o také krátke predstavenie. Čiže ak by som vás mohol poprosiť trošku taký náčrt vašej profesionálnej kariéry a možno aj vzťah k tejto téme, ktorú dneska budeme diskutovať. Ak by som mohol pani riaditeľku Kasošovú teda na úvod. Ďakujem veľmi pekne. Mala som zapnutú kameru už skôr, nie? Až keď som si zobrala slovo, takže asi ste si všimli, že nie som už najmladšia a rada hovorím, že som z generácie tzv. Husákových detí, takže, ale dúfam, že nebudem úplne najstaršia dnes večer. V prvom rade ďakujem za pozvanie a veľmi sa teším na dnešný podvečer. Čo povedať o mne? Možno taký ten životný príbeh je naozaj daný tým, že som z tej generácie, ktorá vyrastala ešte za socializmu a Nežná revolúcia ma zachytila počas štúdia na prvej vysokej škole. Tam som študovala chémiu a automatizované systémy riadenia, výrob. Federácia sa rozpadla vlastne v poslednom roku štúdia, takže som bola z tej prvej generácie slovenských vysokoškolákov. V tom období, ktoré bolo, poviem, označené tunelovaním, bankrotmi a budovaním slovenskej kapitálotvornej vrstvy, bol veľký dopyt po odborníkoch s finančnými vedomosťami, takže som si spravila druhú vysokú školu, ekonomickú univerzitu, čo v zásade je asi šťastie pre chemickú vedu, že sa jej nevenujem ďalej. A z hľadiska pracovných skúseností začínala som v poradenstve v audite, rovnako ako pán Paule, vo Veľkej štvorke. Po 8 rokoch a hlavne po narodení dcery, a keď som zistila, že tieto dve veci sa nedajú veľmi kombinovať, som prešla na ministerstvo financií. Bolo to v tom období, keď pán Mikloš rozbiehal veľké reformy, takže bol tam veľký apetít ukázať, čo som sa naučila niekde inde. Bol tam skvelý kolektív a urobili sme množstvo zaujímavých projektov. Ja si myslím, že neskôr sa budeme o nich aj baviť. Po 12 rokoch a 4 ministroch na ministerstve financií som to zabalila a odišla som si splniť sen z toho môjho socialistického detstva a 4 roky som robila v zahraničí, v Luxemburgu, v jednej obrovskej banke. A od začiatku roku 2020 som späť a vediem úrad pre dohľad nad výkonom auditu. Čiže profesne auditor, interný, externý. Veľmi rada zahrám s procesmi. Rada robím veci tak, ako sa majú a čo najjednoduchšie. No a z toho privátneho, hrdá matka 22-ročnej slečny, ktorá študuje v Londýne biochémiu, takže určite nie je dnes pripojená, pretože k tejto téme nemá vôbec blízko. A spolu s manželom sme hrdí členovia svorky našej psej starej dámy, ktorá má 13 rokov. Asi ďakujem. Všetko. Ďakujem veľmi pekne. Tak to bolo šarmantné. Tak ja by som poprosil, látka bola vysoko nadstavená, tak pán Lučenič, ak by ste mohli vy teda krátko tiež. Ďakujem pekne, dobrý večer prajem všetkým. No, moje meno je Matej Lučenič. V podstate som z tej trochu mladšej generácie, ale nie oveľa. Pochádzam pôvodne zo Žiliny, vyštudoval som matematicko-fyzikálnu fakultu Univerzity Komenského, odbor databázy a počítačové systémy a algoritmy a paralelné výpočty. Vlastne pracovať som začal ako programátor, najprv ako tester, potom ako programátor už počas vysokej školy. Tá moja kariéra ma v roku 2004 vlastne doviedla k nejakej takej mojej prvej účasti na projektoch týkajúcich sa digitalizácie verejnej správy. Ten prvý projekt bol ITMS. Pre Siemens Business Services som robil analytika na ITMS. Trvalo to však celkom krátko, lebo prišla požiadavka, že je potrebné nejak vyformovať nejakú konzultačnú skupinu na elektronizáciu alebo teda na ústredný portál verejnej správy. Čiže v roku 2004 som sa začal tejto téme venovať. Prešiel som viacerými spoločnosťami tak, ako sa vlastne hýbal ten systém tej elektronizácie tej verejnej správy, tak ja som vlastne išiel s ním.
po dobu 16 rokov. Robil som aj nejaké iné projekty, mal som prestávky. Okrem iného som robil pre spoločnosť Anasoft systém, ktorý sa volal vtedy, že Emans. Bol to systém na kontrolu kvality výroby na výrobných linkách pre automobilový priemysel. Robil som nejaké bankové projekty a iné, ale teda core toho môjho zamerania bola tá štátna správa. No a vlastne po 16 a pol rokoch som si povedal, že potrebujem prestávku minulý rok a aktuálne som ešte v prestávke. Čiže moja posledná pozícia, vlastne z ktorej som odišiel pred tým pol rokom, robil som riaditeľa prevádzky v spoločnosti GlobalTel, ktorá sa zaoberá teda prevádzkovaním pre štát. Slovensko.sk, to znamená ústredného portálu verejnej správy, elektronických kolkov, elektronickej demokracie a ešte časti EID. Takže to bola posledná pozícia. Takže nejak som začal od toho programátora, došiel som do tohto stavu, z ktorého som si teda teraz potreboval trochu oddychnúť. Čo sa týka súkromia, no žijem v Pezinku, mám manželku, dve deti, zvieratá žiadne okrem rybičiek. A medzi moje koničky patrí asi šport, turistika. To je asi tak všetko. A ďakujem. Čiže ja som si typoval astronómiu, ale astronómia teda nie. Aj astronómia. Ja mám hrozne veľa koničkov. OK, dobre. Tak odhalené, super. Ďakujem veľmi pekne. Pán Smolár, ak by som vás mohol teda poprosiť. Ďakujem. Dobre, ďakujem pekne a všetkým zdravím. Ten môj životný príbeh je asi taký veľmi jednoduchý. V podstate krátko po škole, po skončení školy a po nejakej absolvovaní vojenskej prípravy, čo už dnešní ľudia asi nepoznajú, tak som v podstate, tu bol rok 89 a od roku 91 som sa dal na podnikanie. Spolu s kolegami sme založili firmu Tronet, neskôr Soitron a v zásade prešiel som všetkými možnými pozíciami od technického človeka, ktorý proste robil na projektoch cez technického riaditeľa pre-sales až po výkonného riaditeľa tejto firmy, ktorá v tomto momente je nielen na Slovensku, ale aj v Čechách, v Rumunsku, Bulharsku, Turecku, vo Veľkej Británii, takže akoby sme skupina, ktorá má zhruba okolo 700 ľudí a ročný obrad okolo 100 miliónov eur. A to, čo robíme v oblasti IT, ja to nazývam služby okolo infraštruktúry, a našimi zákazníkmi sú v podstate primárne veľké firmy, ako Enterprise, to znamená, že banky, finančné spoločnosti, veľké výrobné podniky a z časti takisto government, znamená, že štátne organizácie. Som ženatý, mám dve deti, aj keď ja hovorím, že už to nie sú deti, lebo obidvaja žijú vlastným životom cez 30 rokov, takže ak sa na to pozerám, síce som, nerad to tak hovorím, ale zjavne som tá staršia generácia, aj keď sa tak teda necítim, a z hľadiska záujmov som outdoorový človek, ako ma vnímá každá aktivita, ktorá sa robí vonku a je pre človek aktívny. Ďakujem veľmi pekne. Teda ja vás bonznem, že ste vášnivý horský cyklista, teda ak to platí stále, alebo občas vás stretnem na Kamzíku. Platí ako cyklista, aj bežec, aj windsurfing. Skoro by som povedal, že všetko stále, všetko, čo sa vonku robí. Hej. Super, ďakujem veľmi pekne. Pán Škápik, krátučko ku vám. OK, ďakujem pekne. Tak ja som vyštudoval sociológiu a ako sociológ som išiel pracovať na štatistický úrad, kde takým môjim biznisom bolo sčítanie 2021. Tak ako ste ho možno zažili pred nejakými pár mesiacmi, tak som ho prichystával ešte v rokoch 2014 až 2017. Naozaj, že založené na dátach a naozaj na využití a možno dokázanie aj toho, že nie všetky dáta, štátne registre sú tak zlé, ako sa hovorí. A bolo to naozaj, že prvé možno použitie týchto dát aj na niečo iné, iba ako na kritiku. Následne odtiaľ som išiel pracovať na Inštitút finančnej politiky a Inštitút sociálnej politiky. To znamená, z môjho pohľadu je to skôr tá
časť v rámci tejto diskusie o efektívnom štáte a o hodnotení jednotlivých opatrení z hľadiska efektívnosti štátu. A odtiaľ ma stiahol na magistra hlavného mesta Matúš Valov. Teraz som u neho, som na meste, mám na starosti vlastne dátovú politiku, nastavovanie dát, zber dát. A plus, popri tom ešte tým, že som na magistráte hlavného mesta, tak som aj expert pre digitalizáciu v rámci Únie miest Slovenska a tiež trošku pomáham na finančnej správe a ministerstve financií. A z toho takého toho môjho súkromného života, tak mojimi koničkami je trošku politika, tým, že som vlastne aj komunálny poslanec v Petržalke. A potom, čo možno budete v rámci tejto diskusie aj trošku počuť, tak mám malé dieťa, teda malé štvoročného syna, ktorý mi tu tak rôzne behá a stále sa chodí pozerať, či som vidieť na kamere alebo nie. Takže možno ho uvidíte aj vy. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Takže viac menej to bude aj pre malého syna táto dnešná diskusia, dúfam, prínosná. Ďakujem veľmi pekne, pán Škápik. Ak môžem poprosiť pán Kulich teda ešte. Ďakujem pekne. Ja som vyštudoval ekonomickú fakultu v Banskej Bystrici, potom som bol chvíľu v zahraničí, následne som pracoval cez viac ako 8 rokov v štáte, teda v štátnej správe. Robil som na jednom takom konkrétnom IT projekte, bol tu už aj spomínaný ITMS, ale ja som robil na takých tých ďalších generáciách, ktoré boli neskôr. Potom, keď som prišiel na limit ako keby štátnej správy, tak som vlastne išiel do súkromného sektora. Tam som bol nejaký čas a medzi tým bola akože taká dlhšia, alebo hej, že dlhšia intenzívna komunikácia, že či by som nechcel robiť nejaké aktivity pre Slovensko Digital, tak som začal ako odborník na nejaké konkrétne témy, boli to verejné obstarávanie, cloud a proste takto podobne, otvorené API. No a vlastne potom od 1.1. tohto roku som v pozícii výkonného riaditeľa tohto občianskeho združenia. Možno ešte taká zaujímavá vec, vlastne ten minulý rok, pol roka som pôsobil aj v poradcovskom orgáne vlastne vicepremiérky Remišovej, ale bolo potrebné sa rozhodnúť pre iba jednu pozíciu, že dve sa nedali ťahať a zároveň som to vnímal aj troška ako taký konflikt záujmov v niektorých témach. Takže nakoniec to bolo vlastne rozhodnutie smerom k Slovensko Digital a k tejto organizácii. A z toho súkromného, tak ja som od malička som hrával aktívne tenis. Takže potom ten šport mi vlastne zostal aj na teraz. Hej, že rád behám rád v kopcoch. A potom ešte rád leziem po skalách. Takže to je asi tak všetko z mojej strany. Ďakujem veľmi pekne. To je veľmi zaujímavé, že behám rád v kopcoch. Ja som tiež teraz začal bicyklovať po rovine a potom som objavil čaro bicyklovania smerom do kopca, čo by som nikdy nepovedal. Takže rozumiem vám trošku. Ďakujem veľmi pekne teda všetkým za úvodné predstavenie. Viac menej to predstavenie a som rád, že ste zdieľali o sebe informácie, aby sme vedeli vlastne aj trošku ten uhol pohľadu, ktorý budete prinášať, hlavne teda determinovaný tou profesnou kariérou. Ja by som začal teda hneď takou všeobecnou otázkou, zahrievacou. Ak sa pozrieme v takom akoby väčšom časovom rámci na povedzme posledných 20 rokov alebo niekto možno na posledných 10 rokov, pozrieme sa vlastne na našu štátnu správu, pozrieme sa na to, čo sa deje vo svete, skúste to tak nejak zhodnotiť. Ak môžem poprosiť napríklad pán Smolár, že by ste začali. Zhodnotiť akoby tie aktivity? Tak celkovo, že ako my ako Slovensko povedzme z hľadiska nejakého vývoja tej štátnej správy a fungovania štátnej správy, či už je to tá IT rovina, soft rovina, ale aj celkovo organizačná, ten svet sa vyvíja, keď sa pozrieme tak z hlbodového hľadiska, povedzme zaspali sme, alebo ideme dobre, taký širší kontext, úplne všeobecne. Jasné. Tak akoby z pohľadu toho, kde sme akoby umiestnení na nejakej akoby už nie štartovej čiare, ale v nejakom tom fiktívnom preteku alebo behu, tak definitívne nie sme na popredných pozíciách a vôbec sa mi nezdá, že by sa tá naša pozícia zlepšovala akoby v priebehu času. To znamená, že akoby
My, ja som to spomínal na začiatku, my robíme pre komerčný sektor, robíme aj pre štát, ako vieme trošku porovnávať a to porovnávanie práce so štátom akoby nevyznieva pozitívne pre štát z rôznych dôvodov, ale akoby je tam veľká miera konzervativizmu z pohľadu nasadzovania nejakých nových technológií a potom takisto to, čo som sa nejako naučil za tú dobu, je, že ten volebný cyklus vôbec neprispieva a časté výmeny vôbec neprispieva k nejakej kontinuite a k tomu, aby sa aj zmysluplné projekty dokončili a dostala sa z nich tá hodnota, ktorá na začiatku aj bola. To znamená, že veľa vecí, ktoré ja vnímam negatívne v štátnom správe, sú kvôli tomu, že projekty, ktoré podľa mňa na začiatku boli dobre myslené, boli vymyslené a mali reálny základ, sa v podstate nedostali k tomu finále, ako k tomu, aby reálne proste tú hodnotu prinášali, lebo sa proste v priebehu času buď to odklonilo, alebo prišli zmeny, alebo sa zistilo, alebo ľudia proste neboli ochotní niektoré veci dotiahnuť aj legislatíve a ten štát oproti súkromnom sektoru je ten veľký rozdiel, ktorý ja vnímam, je ten, že miera voľnosti, čo môže robiť, aj pri tej optimalizácii je obmedzená. Ono to známe, že môže robiť len to, čo je v rámci zákona. Veľmi silne tí úradníci pociťujú, je to správne, a na druhej strane je to obmedzujúce, lebo v súkromnom sektore si môžete povedať, čo chcete spraviť a kým to nie je mimo rámcu zákona, tak tá pružnosť tam je. V štátnej správe je len pružnosť to, čo zákon povoluje. A to sú bariéry, ktoré sa ťažšie prekonávajú a nezvládame ich veľmi dobre. Ja ešte keď pokračujem akoby o vetu ďalej, že to, čo by veľmi pomohlo, aby tie veci fungovali inak, by bola akoby posilnená profesionalita. A ja keď sa na to pozriem, že kde na to zobrať, tak sa mi zdá, že možno štát sa príliš venuje prevádzke, čo sú akoby rutinné veci, málo sa venuje analytickým veciam a tomu, aby hľadal priestor, kde tie nové projekty môžu pomôcť. Za mňa asi tak. Mm-hmm. Ďakujem veľmi pekne. Že to je, myslím si, že trošku ste otvorili témy, ktoré sa ešte budeme ďalej venovať. Veľmi ma zaujíma váš pohľad človeka, ktorý je medzi štátom, privátom a máte biznis aj zahraničia. K tomu by sme sa dostali potom v ďalšom kole. OK, ja by som teraz ešte poprosil, lebo sme tu taký akoby veľmi silno IT, ešte jedného kolegu z IT, možno Peter, ak by som vás mohol poprosiť, a potom by sme dali trošku iné, potom by sme poprosili pani Kasašovu v ďalšom kole, ktorá má trochu iný pohľad. Čiže pán Kulich, možno, ak by ste vymohli váš pohľad. OK, že ja si to tak troška zjednoduším, hej, že tú tému, že nie je štátna správa, verejná správa ako celok, ale že možno e-government, hej, že to je tá téma, ktorej sa aj primárne venujeme. A že ja si pomôžem takou paralelou trocha, že neviem, či diváci, alebo či aj vy poznáte, alebo určite niektorí z vás budú poznať taký ten dokument Národná koncepcia informatizácie verejnej správy. Že je to taký strategický dokument, ktorý vlastne hovorí o nejakej koncepcii a nejakej vízii, ako sa má vždycky budovať informatizácia verejnej správy, vždycky na nejaké časové obdobie. Aktuálne sa pripravuje plán 2021 až 2030. Ale keby sme sa napríklad pozreli ako keby do tej koncepcie, ktorá vznikla už v roku 2008, tak veľmi veľa konceptov tam bolo správnych, aj dobrých. Hej? Ale že doteraz veľa z nich ešte není implementovaných alebo není zrealizovaných. A že my na Slovensku máme takú, že vieme vymyslieť ako keby koncepty, dobré, zaujímavé myšlienky, vieme ich aj dobre spísať, ale potom máme problém ako keby s takouto realizáciou a implementáciou do praxe. Hej? A že to je jedna z takých ako keby tých brzd. Tých dôvodov je určite viacej, hej? Že o tom by sa dalo diskutovať. A že možno také ako keby zase ďalšie príklady, hej? Že napríklad mobilná identita alebo mobilné ID, možno ste zachytili, hej, že teraz tiež niekedy v podstate, tak tento koncept v podstate je už starý 3 alebo 4 roky, hej, že sa o ňom hovorí v rámci tej odbornej diskusie, ale v podstate to riešenie doteraz nemáme. Hej, že potom zaujímavý koncept, ktorý napríklad my ako keby sa snažíme presadzovať, je také, že otvorené API alebo open API,
To znamená, že otvoriť aplikačné rozhrania vlastne systémov verejnej správy a tým pádom pre komerciu a môžu nad tým vznikať ako keby inovatívne aplikácie a podobne. Takže tento koncept tiež bol definovaný v práve napríklad v tej národnej koncepcii informatizácie verejnej správy v roku 2016. Že doteraz je ten progres akože úplne minimálny. Hej. Že myšlienka dobrá, ale realizácia je strašne taká pomalá. Hej. Takže že asi takto by som to ja zadefinoval, keď tak všeobecnejšie, hej, že k tej téme alebo k tej otázke. Že dalo by sa ísť do tých dôvodov a tie rozoberať, ale jeden taký akože z hlavných dôvodov, asi sa potom aj k nemu viackrát vrátime, je vlastne tá odborná spôsobilosť na strane štátu a ľudské kapacity. Hej, lebo to je problém asi taký generický všade. Takže, ale že túto tiež je to jeden z hlavných dôvodov. Mm-hmm. Takže asi za mňa takto k tejto otázke. Ďakujem veľmi pekne. Ináč taká krátučka reakcia aj ostatných diskutujúcich. Poprosím, ak máte chuť reagovať, kľudne len dajte hore ručku. Ja vlastne, keď idem naspäť do nášho úvodného eventu na FutureTon, tak posledným diskutujúcim bol pán exminister Mikloš, ktorý vlastne predpokladám, že jeho meno tu ešte padne, lebo pani Kasašová má s ním vlastne pracovnú skúsenosť. Bola na ministerstve za jeho ministrovania. On práve túto implementáciu opatrení plánu obnovy považoval za akoby kľúčovú záležitosť a videl som to vo viacerých rozhovoroch. Takže vidno, že akoby není to len jeho názor a ďalší akoby postreh týmto smerom. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som teda trošku akoby zmenil tón z toho IT na skôr taký biznisový. Ak by som teda mohol pani Kasašu poprosiť o jej vstup teda k tejto prvej otázke. Dobre, asi začnem tak, že ťažko sa mi hodnotí progres v oblasti štátnej správy ako celku, lebo tým, že som bola 12 rokov na ministerstve financií, tak mám takú veľkú mieru subjektivity. A tým, že som tam došla v tom období, keď sa nastavovali na novo procesy a keď sa robili veľké zmeny, tak sme, my, čo sme boli pritom dlho žili v tom takom pocite, že MF je ostrovček pozitívnej deviácie, a vedela som porovnať, ako to funguje u nás a ako to funguje na iných rezortoch. Súhlasím s tým, čo tu odznelo, že kvalite našej štátnej správy veľmi vadí ten štvoročný volebný cyklus a tá celková politická kultúra, pretože ja mám zase skúsenosti s mojimi partnermi z iných ministerstiev financií a sú krajiny, kde definitíva, alebo teda ten dlhodobý kontrakt v štátnej správe je úplne bežná záležitosť a aj keď u nás sa to má možno takú negatívnu konotáciu, že keď dáme definitívu, tak tí úradníci budú chodiť v papučiach a budú zalezení niekde v kancelárii, nie je to úplne tak. Ten pocit istoty, že človek môže ostať robiť dlhšie a nebude ovplyvnený tým, že o 4 roky príde možno iná vláda, iný minister, ktorý si donesie svojich ľudí, robí priestor aj na nejaké priebežné vzdelávanie sa, budovanie kontaktov a proste lepšie rozumieť tej agende. Čiže u nás trošku chýba tá kontinuita a je to vidno hlavne pri tých takých drastických zmenách politických, čo vlastne narúša historickú pamäť a kontinuitu aj pri niektorých procesoch. Takisto investície, investujete do ľudí, vzdelávate niekoho, pošlete ho vonku na výborné stáže, či do OECD, do Svetovej banky a potom sa ten človek vráti, medzi tým sa zmení minister a ponúknú mu miesto referenta, úplne vyhodené peniaze. A asi čo je také najdôležitejšie, sú tie hodnoty. Hej? Ak chceme, aby sme mali v štátnej správe ľudí, ktorí majú určitú integritu a ktorí sa neboja povedať pravdu a prijať aj pravdu, neklamať, pod strachom, že či sa to bude šéfovi páčiť alebo nie, to trvá takisto čas. A to sa nedá vybudovať za 4 roky. Takže súhlasím s tým, že volebný cyklus, určite áno, veľkú úlohu hrá aj tá miera voľnosti a tie obmedzenia, ale pokiaľ je tam veľmi silný politický mandát veci zmeniť, tak sa to dá a to je práve ten príklad z tých rokov 2002-2006, keď bol na ministerstve pán Mikloš a keď sa na ministerstve podarilo urobiť veľkú reštrukturalizáciu, z ktorej ja si dovolím povedať, ministerstvo financií žije do dnes. O nej sa ešte budeme baviť. Mám na to pre vás nachystanú otázku, takže ďakujem veľmi pekne.
OK. Dobre, ja by som poprosil, zase skončíme ITčkom, ale spýtajme sa teda, nech to máme také pestré. Pán Škápik, vy sa venujete teda dátam primárne a z rôznych uhlov ste s nimi pracovali. Takže skúste vy váš pohľad na tú, akoby na tú 20-ročnú históriu a ten progres štátu, vy ako človek, čo robí s dátami. Ja skôr najskôr zareagujem možno na moju predrečničku, čo povedala, že súhlasím aj na predrečníkov, že súhlasím s tým, že taká tá odbornosť z pohľadu zamestnancov štátnej alebo verejnej správy v rôznych pohľadoch je potrebná a najmä v rámci rozvoja či už digitalizácie ako takej, ale aj spoločnosti. V mnohých prípadoch naozaj chýba. A zrazu tá diskusia, nejaký dodávateľ versus štát, respektíve štátny úradník, býva v mnohom ako keby ovplyvnená tým, že tá odbornosť je len na jednej strane. Súhlasím s tým a je potrebné naozaj s tým niečo robiť. Tiež súhlasím s tým, čo povedala pani Kasáková, už aj s tým, že to štvoročné obdobie a tá výrazná výmena niektorých zamestnancov po zmene vedenia je silná. To môžeme vidieť aj teraz. A dokonca ja teraz aj tým, že som pôsobil na niektorých týchto analytických inštitútoch, to trošku až mi je smutné, akým spôsobom dopadli niektoré analytické inštitúty, ktoré naozaj boli vybudované dosť výrazne odborne, dosť výrazne profesionálne a boli výrazne finančné prostriedky do týchto zamestnancov a do týchto inštitútov dané. Či už rozprávame o inštitúte na zdravotníctve, o inštitúte na úrade vlády, či už rozprávame o inštitúte na ministerstve školstva. Naozaj z tohto pohľadu tu je to krásne vidieť, že jednotlivé inštitúty, ktoré vlastne mali merať tú efektívnosť a mali kontrolovať a hodnotiť jednotlivé projekty, tak taká tá nezávislosť a tá odbornosť týchto inštitútov zrazu na jednu stránku odchádza. Ale keď sa vrátim k tej otázke, čo si myslím ohľadom posledných 20 rokov, respektíve aký sme urobili progres, tak sa nám ukázal presne tento rok, respektíve minulý rok. Prišla korona, prišlo niečo, kedy sme mali práve využiť tých 20 rokov digitalizácie a tých výrazných finančných prostriedkov, ktoré do digitalizácie boli dané a nevedeli sme to využiť. Nevedeli sme to využiť z rôznorodných pohľadov a môžeme si rozprávať, či to bola strana, či to bola vina na strane dodávateľov, či to boli rôzne predraženia, alebo či to boli na strane štátu. Sorry, prúser to bol a prúser to je. A nie je tak ľahko napraviteľný. To je presne to, čo rozprával aj pán Kulich. My sme tu mali rôznorodé plány, rôznorodné veľké ciele, ale tie ciele sa nenaplnili. A mohli sme si tu rozprávať posledných 20 rokov rôznych veľkých projektov, ktoré sa tu uskutočnili a ktoré si jednou stránkou, ja to poviem tak možno až vulgárne, predávali ceny o tom, že aký sú úplne parádny v rámci, ako sme pozdvihli tú digitalizáciu Slovenska veľmi ďaleko, ale a boli to miliónové, desiatky miliónové projekty. Ale teraz sa nám ukázalo v rámci korony, v rámci toho záťažového testu, že to nie je pravda. A nemôžeme si ani povedať teraz, že dobre, všetko dajme zo stola preč. Nemôžeme si to povedať, lebo my už tu niečo máme a musíme na tom pracovať. A musíme na niečom začať, lebo my to efektívne potrebujeme teraz naozaj aktuálne využívať. Len tiež sa trošku od toho obávam, že či ten štát to správne aj nastavuje. Vidíme tam nejaké tie ostrovčeky, také to, čo aj dneska bolo správne slovo, pozitívne pozitívne deviácie, kedy vidíme, že naozaj, že rôznorodé tie zmeny nastávajú, ale no, musí tam byť ale politická vôľa a musí tam byť politické zastanie. Ja sám to vidím na magistráte hlavného mesta, kedy sme prišli a akože do každej veci, ktorú sme tam otvorili, tak to bol proste prúser. Ale ako náhle má človek zastane toho najvyššieho, toho politika a dá mu tú politickú vôľu a tú politickú možnosť niečo zmeniť, tak sa to dá. A to sa aj teraz deje. Na niektorých úradoch lepšie, na niektorých úradoch horšie, na niektorých vôbec. Nerozprávam, že všade je to, ale proste je potrebné do tohto dať energiu. A ja si myslím, že tak ako je v súčasnosti napríklad nastavený plán obnovy a schválený plán obnovy, tak z môjho pohľadu môžem povedať, že dáva mi to takú tú pozitívnu myšlienku a pozitívnu emóciu, že bude lepšie. Ale zatiaľ sme naozaj v stave tohto posledného roka, že v tej digitalizácii sme
veľmi, veľmi ďaleko a ukázalo sa nám to v tom najhoršom svetle. Ďakujem. Ďakujem. No, tak posledný čriepok, kde sa zase vracame do takého viacej IT myslenia, aj keď toto bolo tiež dosť IT myslenie, čo asi človek, čo robí s datami, potrebuje mať aj ten silný IT presah. Že pán Vučenič, váš pohľad teda na tých poslednú dve dekády od začiatku roku 2000, povedzme. No ja som vlastne tých posledných 16 rokov strávil v priamom kontakte so štátnou správou ako dodávateľ, aj samozrejme ako obyčajný občan. No z môjho pohľadu zažil som teda vystriedanie všetkých vlád odvtedy a vlastne pokusy každej vlády o nejakú digitalizáciu. Takisto viem potvrdiť to, že tá fluktuácia na tých štátnych pozíciách je vlastne veľká záťaž pre všetky takéto projekty a akýkoľvek rozvoj. Už len keď si zoberete, teraz je, dajme tomu, za tie elektronické služby štátu zodpovedná Národná agentúra pre sieťové elektronické služby a ona mala za posledných tých pár rokov minimálne 5 alebo 6 riaditeľov. To znamená, že vlastne každý z tých riaditeľov, aj tá moja historická skúsenosť je taká, že každý z tých riaditeľov mal nejaké ako keby vlastné nejaké ciele, nastavil koncepciu aj fungovanie tej spoločnosti, vydržalo to rok, najviac dva, a následne došlo k zmene. Čo sa týka fungovania tej štátnej správy, tak ja si myslím, že tie ostrovčeky pozitívnej deviácie, tie sú naozaj ako keby kľúčové. Naozaj, keď sa pozriete krížom cez všetky tie inštitúcie, tak veľmi dobre vidno, že tam, kde je ten aspoň veľmi vysoko postavený pracovník nejaký, možno to nemusí byť minister, ale povedzme minimálne na úrovni štátneho tajomníka alebo generálneho riaditeľa sekcie, kde je rozhodnutý niečo urobiť, tak tam väčšinou tí ľudia niečo urobia. To, samozrejme je na to ako keby veľká záťaž zo strany povedzme biznisu, všetkých iných politických rozhodnutí a tak ďalej, ale tá moja skúsenosť je, že keď sa niekto naozaj rozhodol a teraz sa proste niečo zmení, tak vo väčšej či menšej miere to zmenil. Samozrejme potom po maximálne 4 rokoch prišiel niekto iný a buď sa s tým vôbec nezaoberal, alebo to išli meniť úplne zas ako keby na tú opačnú stranu. Čiže tým vlastne ako keby súhlasím so všetkými, čo povedali predtým. Čo sa týka tej digitalizácie, tak tam samozrejme tých koncepcií bolo veľa. Ja som videl všetky, keďže sa s tým zaoberám veľmi dlho. Niektoré som aj písal, alebo teda na nich spolupracoval. Samozrejme, treba si uvedomiť jednu vec. Tým, že v štáte naozaj nikdy neboli ako keby tie odborné kapacity, tak všetky tie koncepcie, ono ich síce vyprodukoval akože štát, ale v skutočnosti vznikli v komerčnom sektore. Takisto všetky plány digitalizácie, aj celá realizácia digitalizácie je ťahaná komerčným sektorom, vôbec nie je štátom. A toto si treba ako keby uvedomiť. Tam potom vidíte veľmi veľa všetkých tých ostatných následkov, ktoré sú proste ako keby viditeľné. To znamená, že pokiaľ my tu na nevyrobíme nejakú tradíciu, alebo nezavedieme nejakú tradíciu naozaj toho, ako ten štát funguje a ako sa nejak, tam musia byť tí ľudia, ktorí udržiavajú tú tradíciu a tú nejakú úroveň toho fungovania, a pokiaľ toto nezavedieme, tak vlastne pôjdeme ďalej úplne rovnako ako doteraz. Naozaj tých 16 rokov vám môžem potvrdiť, a boli všelijaké vlády, o niektorých sa hovorí pekne, o niektorých sa hovorí škaredo, ale výsledok je v podstate rovnaký aj teraz vlastne. Aj keď ja už som tam teda posledného pol roka, nie som v úzkom kontakte, ale stále to vyzerá veľmi podobne. Mm-hmm. Takže asi toľko k tomu. Určite je tam nádej jednoducho na... Poviem len taký príklad. My sme raz z nejakého dôvodu boli v Sarajeve, v Bosne a Hercegovine, čo je považované za veľmi ako keby kritické nejaké územie, čo sa týka štátnej správy a fungovania všetkého možného. Je tam relatívne veľký neporiadok. Dostali sme sa do kontaktu so štátnym tajomníkom, ktorý tam mal na starosti elektronizáciu. Boli sme tam s pánom Šinkom, bývalým ministrom vnútra. A on na naše veľké prekvapenie nám oznámil, že vlastne síce sú voľby a vôbec nie je nová vláda, ale aj keď bude, tak jeho pozícia sa nezmení. Je to pozícia štátneho tajomníka, čiže veľmi vysokého úradníka a udržuje sa tam kontinuita. Toto by sme mali naozaj sa nejakým spôsobom naučiť. Možno nie na úrovni štátneho tajomníka, môže o poschode nižšie, aspoň generálni riaditelia sekcií nech zostávajú.
tak to určite pôjde lepšie, lebo tí ľudia budú mať ako keby tú svoju tradíciu, budú vedieť, čo robia a nebude napríklad jednoduché, že keď niekto potrebuje ako keby celú tú vec zmeniť aj biznisovo, tak tam iba dosadí niekoho iného, nebude to možné. Čiže toto je ako keby podľa mňa najdôležitejšia vec. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, čiže to bolo také zahrievacie kolo a čas nám aj veselo beží. A čo je pre mňa zaujímavé, že my absolútne nemáme nejakú ambíciu mať nejakú akoby presah do politiky v tejto debate, ale toto je asi ako štátna správa ako taká, asi je tomu veľmi, veľmi blízko, takže už to bolo vidno aj z tej prvej, z toho prvého kola. A takisto vlastne, že centrom všetkého sú ľudia. A bolo veľmi zaujímavé sledovať, že z viacerých, asi všetci vlastne náražali na to, že akoby tá sila štátnej administratívy je dosť kľúčová v tomto celom. Dobre, ja by som išiel na druhé kolo, a ktoré otázky, ktoré boli také trošku akoby aj špecifické pre vás ako z hľadiska vášho profilu. Čo sme sa tu trošičku dotkli, aj vlastne pán Smolár, vy ste na začiatku spomínali, vaša firma v podstate je na Slovensku, podnikate v zahraničí, nie ste len slovenská firma. Takže toto je veľmi zaujímavý pohľad. Robíte biznis so štátom, robíte biznis s privátnym sektorom. Čiže máte tieto dve dimenzie. Slovensko, zahraničie, štátna správa, privát. Vy ste sa trošičku už tejto témy dotklo, ale ak by som vás mohol poprosiť, možno trošku to ešte rozviesť. Jasné. Keď akoby, najprv som sa teda venoval tej prvej časti, akoby porovnanie alebo nejaké medzi jednotlivými krajinami. Akoby tie krajiny, v ktorých sme my, ktoré som spomínal, tak tá situácia akoby v tom governmental sektore je podobná. To znamená, že tam nie sú veľké odlišnosti a v princípe sa riešia veľmi, veľmi podobné problémy, ktoré vidíme aj u nás. A nedá sa povedať, že by jedna z tých krajín akoby sa s tým vysporiadala výrazne lepšie alebo horšie ako my. Ako my to proste veľmi dobre vidíme v Čechách, kde proste v niečom sa možno hýbu lepšie dopredu, ale v zásade tie chyby sú veľmi, veľmi podobné. Situácia v Rumunsku je v princípe veľmi podobná. Turecko nechcem komentovať, lebo to sa za ten čas, čo sme na ten trh vstúpili ako z demokratickej akoby krajiny posúva niekde, kde sa nám to vôbec nepáči, takže to by som proste vynechal. To znamená, že ten rozdiel nie je taký veľký. Ako možno to, čo vnímame, a ono to bolo spomenuté, že tá miera kontinuity akoby tých ľudských zdrojov je asi najnižšia u nás, paradoxne, že to sa v tých ostatných krajinách nedieje do tej miery a tým pádom si aj myslím, že je to vec, ktorá by sa mala dať ako relatívne ľahko zmeniť, lebo to v podstate nie je nikde napísané, že tie výmeny musia byť. Je to nejaké zvykové právo, by som to povedal. Znamená, že ak príde generácia, ktorá si povie, že toto proste zmeníme, tak sa to dá spraviť rýchlo, efektívne a vie to priniesť veľké plus. No a čo sa týka porovnania tej práce, ono to bolo naznačené. Ja som to aj v tej prvej časti akoby spomínal, je, že štát má problém s profesionalitou na tých odborných miestach z rôznych dôvodov. Časť je z toho, že nevie dobre zaplatiť tých odborníkov, časť je možno z toho, že tá práca, to prostredie nemusí byť dostatočne atraktívne pre mladých akoby schopných ľudí, aj keď to sa dá adresovať a dá sa to meniť. Len tým pádom je do istej miery závislý od toho, či tá druhá strana, ktorá istým spôsobom môže mať prevahu v tom projekte, ju využije vo svoj prospech alebo ju využije v prospech projektu a tam tí dodavatelia sa líšia, ako niekto tú prevahu uplatňuje v zmysle toho, aby získal nejakú výhodu. Sú samozrejme aj akoby férovejšie postoje a tie, že tá prevaha sa akoby nevyužíva. Ja som to naznačil, ako ja si myslím, že tá cesta je v tom, že a možno to štát nerad robí, ale ja vidím cestu v tom outsourcovať prevádzkové veci, neviazať si kapacity v prevádzke, kde v tomto momente tá tendencia je práve
tých ľudí mať a oveľa viac sa venovať príprave projektu, analytickým prácam a projektovom manažmentu. Akože cez tieto dve sa oveľa lepšie dá postrážiť hodnota, ktorú ten projekt dodáva, ako cez akúkoľvek inú oblasť. Ďakujem veľmi pekne, že to už bol trošku taký aj náčrt nejakej možnej vízie. A však dojdeme ešte k tomu. Ďakujem veľmi pekne. OK. Možno trochu zase taký iný pohľad by mohla pani Kasašová nám dať. Pani Kasašová, vy ste pracovali na ministerstve financií, čo ja sledujem teda hospodárstvo a politiku dlhodobo, odkedy som teda sa začal venovať ekonomii veľmi, veľmi ďaleko v minulosti. Keď som sa teda rozhodol, že pôjdem tým smerom, tak som si začal kupovať noviny, lebo je to súčasť tej roboty. A vy ste, pokiaľ mi pamäť neklame, ministerstvo financií je asi jediné ministerstvo, ktoré prešlo akoby takou zásadnou reštrukturalizáciou. Možno sa mýlim, ale tam to bolo veľmi viditeľné. Keby ste nám trošku možno dali tú vašu skúsenosť, ako to prebiehalo, ako to vidíte, bola to štrukturálna zmena, bola to zmena aj v tom týme, teda tí ľudia, o ktorých sa tu dosť rozprávame. Tiež to bola taká akože zmena ako taká a riadenie zmeny nie je jednoduchá vec, čiže podielte sa s nami, to je s touto zaujímavou témou. Ďakujem. Je to zaujímavá téma, ale na úvod si treba uvedomiť, že hovoríme o zmene, ktorá bola v rokoch 2002 až 2006. To je ako z pohľadu rýchlosti dnešnej doby, rozprávame sa o minulom storočí. Pár slovami. V podstate, keď ten tím okolo pána Mikloša a pán Mikloš preberali ministerstvo v roku 2002, tak ministerstvo bolo v takom stave, že black box. Hej. Niečo naň prišlo, občas na niečo odpovedali, neprehľadná organizačná štruktúra, výstupy boli nedôveryhodné, nebolo jasné, ako sú tam nastavené procesy. V podstate aj historicky predchádzajúci ministri mali rovnaký problém. A zvyčajne sa to riešilo skratkou, že doniesli si svojich poradcov a vybudovali si paralelné štruktúry, čo nie je správny prístup. Takže toto v tom čase nové vedenie ministerstva sa rozhodlo, že to zmení. A tá príprava na zmenu bola vlastne založená na procesnej analýze. Čiže prebehol tam normálne tender, firma, ktorá urobila procesnú analýzu, externý dodávateľ, lebo nedá sa to urobiť interne, lebo každý každého pozná, a hlavne za tie roky. Bolo to robené v súlade s tými najlepšími, poviem, z best practice, ako sa to robí, čiže keď sa mapovali procesy, bolo to bez zmien, každý zamestnanec dostal číslo, tie čísla sa odkryli až na záver. Objavilo sa množstvo procesov, ktoré boli zaciklené, že niektorí ľudia robili veci, ktoré neboli v zásade pre nikoho iného a končili niekde v šuflíku. No a ten výsledok bol v zásade aj s odstupom času impresívny. Ja som si pozerala tie čísla a vlastne výsledkom projektu bolo zníženie počtu miest o 30%, z približne 850 na 600. A tá 30-ka sa bude ešte dvakrát objavovať, čo umožnilo popri úspore prevádzkových nákladov zvýšiť priemernú mzdu o 30% pre tých, ktorí ostali a v nových podmienkach pracovali. A súčasne sa znížil aj počet organizačných jednotiek, čiže zjednodušila sa organizačná štruktúra o 30 jednotiek zo 142 oddelení na 98. Takže tá 30-ka sa tam dosť opakuje. Následne ministerstvo sa pokúsilo a aj získalo tzv. Certifikát kvality, ktorý je pre verejný sektor. EFQM bolo prvé v tomto regióne, čo len potvrdilo nezvratnosť tej zmeny, lebo získať taký certifikát nie je cez noc a nie je na základe nových interných smerníc, ale na základe fungovania toho ministerstva. Čo je ale dôležité si uvedomiť pre dnešnú dobu a čo mne trošku chýba, že tento model sa nedá asi replikovať a poďme to urobiť od zajtra na nejakom inom ministerstve, je to, že takýto projekt sa zvyčajne podarí vtedy, keď je tam veľmi silný mandát a silný úmysel, že prečo to vlastne robíme. A tam bol veľmi silný mandát z toho, že Slovenská republika mala v roku 2004 vstúpiť do Európskej únie, bolo treba robiť veci, ktoré súviseli s kvalitou dát, ktoré si potom Eurostat, Medzinárodný menový fond a podobne chceli verifikovať. A na základe neprehľadnej štruktúry a
proste nedôveryhodných výstupov sa to nedá urobiť. Čiže to bol ten driver. Nebolo to kvôli tomu, že chcem znížiť počet zamestnancov o 30%. Nie, bolo to kvôli tomu, aby ministerstvo vedelo dávať výstupy, pod ktoré sa vie podpísať, aby vedelo pružne reagovať. Zaviedli sa merateľné ukazovatele, že napríklad najneskôr do 30 dní odpovedať, čo nadviažem, keďže sme tu bavíme sa o digitalizácii, sa dalo len vďaka tomu, že sa zaviedla registratúra napríklad. Dovtedy sa ani nevedelo, prišiel nejaký list, odložil sa a výstup nebol žiadny. No a na to, aby sa to podarilo, okrem tej myšlienky, že prečo to potrebujeme, je treba mať aj tým a tú odvahu to urobiť. Pretože pri takýchto projektoch, najmä keď sa odkryli tie čísla ľudí, že, s ktorými sa treba rozlúčiť, tak to treba urobiť bez výnimiek, pretože vždy sa nájdú ľudia, ktorí povedia, ja už mám len pol roka do dôchodku, alebo ja mám nezaopatrené deti a treba to urobiť rýchlo. Tých spomínaných 30%, čo som spomínala, tá trojka sa objavuje aj v poslednom ukazovateľi. Medzi ohlásením výsledkov, kto končí, a podpisom výpovede ubehli iba 3 hodiny. A teraz otázka znie, že kto tu na to má, sme v pánskej spoločnosti, kto tu na to má gule v dnešnej dobe to urobiť. Hej? Takže neviem, či je to úplne replikovateľné, pretože je to veľmi náročná zmena, nielen z organizačného hľadiska, ale aj z hľadiska emočného. Ale bez takéhoto procesného upratovania sa nedalo ďalej pokračovať so zavedením systému štátnej pokladnice, Ardalu, mojich projektov, ktoré práve slúžili na to, aby sme vedeli zbierať údaje a robiť výkazy za celú štátnu správu, verejnú správu a podobne. Čiže z môjho pohľadu toto je prvý krok a potom to, čo vy stále nazývate, že digitalizácia, by mala ísť za tým. Ale nedá sa to urobiť naopak. V opačnom poradí, tak myslím. Vy ste boli vlastne hlavný účtovník štátu, nie? Riadne veľké úrady. Áno, áno, a nie, že boli a stále to tam je. A v podstate na to, aby sme napríklad o niekoľko ďalších rokov mohli vstúpiť do eurozóny, bolo treba reportovať dáta, informácie o schodku, o dlhu, o inflácii. A tie dáta museli byť nepriestrelné. Museli sme ukázať, odkiaľ ich máme. A bez informácií, ktoré sú vierohodné a ktoré sú správne, nemôžete riadiť financie, ekonomiku ani štát. Takže tiež ten môj komponent, tá moja časť úlohy v týchto reformných zmenách slúžila len k tomu, aby sme ako štát obstali v nejakých ďalších skúškach. Super, super. Ďakujem veľmi pekne. Až toto je téma, ktorej sa dá venovať jedna celá diskusia pravdepodobne. Takže ďakujem veľmi pekne aspoň za také otvorenie okna k tomu. A ja by som sa možno pána Lučeniča teraz spýtal. Vy ste už aj naznačili, ste participovali dlhšie na projekte Slovensko.sk, na tej platforme. Je to dosť veľká téma, možno aj neobľúbená, aspoň u userov, jak to povedať po slovensku, používateľov. A preto bude celkom zaujímavé vidieť vlastne váš pohľad ako človeka, ktorý stále za tým systémom. Viem, že ste veľmi kriticky rozmýšľajúci človek, ale pragmatický. Takže ma zaujíma taký ako pohľad vás, ktorý ste to videli z pozadia, smerom na túto platformu a na tie služby, ktoré poskytuje. OK. Systém Slovensko.sk, vlastne taký jeho predchodca, vznikol teda v tom roku 2004, vtedy sa to volalo Ústredný portál verejnej správy. Vlastne Slovensko.sk je marketingová značka, ktorá bola zavedená niekedy v posledných 3 rokoch, myslím, alebo 2,5 roku. Tuším, že pán Molnár, keď bol na čele NASESu, tak toto zaviedol. No a teda to Slovensko.sk malo byť pôvodne ten ústredný portál verejnej správy, znamená, že to je centrálny prístupový bod občanov. Prepáčte, sekundu, ja mám dve malé deti a hrozne kričia, nič. Sekundu. Tak toto je milé. A počkáme chvíľku. Počkáme chvíľku, v pohode. To je čaro home office. Už som naspäť, prepáčte, no. Pohode, není problém. Trošku, keď sa človek ťažko sústredí. Pohode. Dobre, čiže mal to byť centrálny prístupový bod pre občanov ku službám štátu, ale zároveň teda to mal byť ako keby centrálny nejaký integračný hub alebo niečo také, cez ktorý navzájom budú zintegrované inštitúcie verejnej správy. Toto je druhá funkcia.
ktorá ako keby nie je až tak často spomínaná, lebo samozrejme to je viac menej každému jedno, keďže to je na pozadí a nikto to nevidí. Každého trápi teda hlavne tá stránka a to, že nefungujú nejaké veci. Čiže toto sú také dve hlavné časti, z ktorých ten portál pozostáva. Pôvodná vízia, ktorá teda vznikla v tom roku 2004, bola ako keby hlavne o tom informačnom obsahu. To znamená, že vtedy ešte veľmi neexistovali nejaké elektronické služby, a keď hej, prvé služby, ktoré sa tam vlastne dostali, bol obchodný register a služba odpisu, teda výpisu z registra trestov, ktorá sa nakoniec nezverejnila kvôli nesúhlasu generálnej prokuratúry, tak v tých začiatkoch to bolo hlavne o tom informačnom obsahu, to znamená o tom, aby tam bol dostatok informácií o tých, nazývame to, že životné situácie, ktoré majú nejakým spôsobom pomáhať občanovi v tom, keď on má nejakú životnú situáciu, aby vedeli, ako to teda s tým štátom odkomunikovať, ktoré veci potrebujú urobiť a tak ďalej. Tá pôvodná myšlienka bola taká, že vlastne každá jednotlivá inštitúcia bude za tie svoje životné situácie a za tie svoje vlastne texty informačné a všetko ostatné sama zodpovedná a sama bude v tom, na tom portáli akýmsi spôsobom si tieto veci riadiť. Toto sa nikdy nestalo. Myšlienka to bola dobrá, ale jednoducho ten spôsob, ako fungujú inštitúcie na Slovensku a do akej miery sú samostatné, to znamená, že si rozhodujú sami o vlastnej agende, neexistoval nejaký centrálny pán, ktorý by im povedal, že musíte tento robiť alebo tamto robiť na nejakej spoločnej platforme, tak vlastne tá tradícia sa ako keby od toho začiatku nevytvorila. Bola tam šanca, ale vlastne k tomu to nedošlo. To znamená, že ten informačný obsah sa spravuje centrálne. Znamená, že existuje nejaká, by som to nazval, redakcia, ktorá centrálne spravuje tento informačný obsah. Je obmedzená výkonovo aj kapacitne, tým pádom tá kvalita toho informačného obsahu je taká, aká je. To znamená, že to je tá prvá vec, že životné situácie a ten informačný obsah na tom portáli by mohol byť lepší. Je vo veľa prípadoch je to metúca ako keby vec pre tých občanov, že nie sú z toho úplne múdri, keď si to prečítajú, že čo majú presne urobiť. Ale myslím, že táto časť sa ako keby stále zlepšuje. Na to je určitá skupina ľudí definovaná teda v NASESE, ktorá nejakým spôsobom má toto na starosti. Druhá časť sú elektronické služby. Elektronické služby pre občanov to sú teda tie, čo si človek klikne, vypíše nejaký formulár alebo niečo urobí, keď chce s tým štátom komunikovať. Táto časť ako keby začala vznikať niekedy okolo roku 2005, vznikala veľmi pomaly, až teda za toho prvého obdobia vlády, tuším, Smeru, sa nejakým spôsobom viacej rozbehla, keď vznikla tá prvá koncepcia informatizácie verejnej správy, to vtedy mal na starosti pán Bojnenský na ministerstve financií, tak vtedy vlastne vznikla tá ako keby prvá taká poriadna koncepcia tých elektronických služieb, no a vlastne odvtedy začali sa tie elektronické služby pripájať. Jedna vec je, akým spôsobom je to, akým spôsobom treba, akú kvalitu má to technické riešenie. K tomuto asi sa netreba úplne vyjadrovať. Je na to veľmi veľa sťažností. To technické riešenie je vnútorne veľmi veľké a veľmi komplikované. Udržiavať ho ako keby v chode nie je nejakým spôsobom vôbec jednoduché a ešte viac celú vec komplikuje spôsob, akým je to riešenie naintegrované na všetky ostatné inštitúcie. Totiž to, aby ste chápali, vlastne počas celého toho vývoja toho systému jediný, ako keby komu na tom systéme záležalo, bol viac menej úrad vlády, ktorý ho mal na starosti vtedy ešte veľmi dávno. Najprv to bol úrad vlády, potom ministerstvo financií, až potom vznikol niekedy NASES a vlastne až potom to ministerstvo, čo máme teraz. Tak vlastne všetky ostatné ministerstva mali takmer nulovú motiváciu nejakým spôsobom prispievať alebo sa starať. Bolo to motivované hlavne finančne, kvôli tomu, že vlastne každé ministerstvo malo peniaze na vlastnú agendu a nebola žiadna motivácia dávať tú agendu do nejakého centrálneho systému. Potom neskôr, teda keď prvýkrát vznikol úrad podpredsedu pre informatizáciu a teda následne teraz ministerstvo Miri, tak už sa to začína nejakým spôsobom v týchto posledných rokoch konsolidovať.
ale vlastne dovtedy bol veľmi malý, veľmi malá páka na tie inštitúcie, aby teda tie služby dodávali v nejakom štandarde a v nejakých podľa nejakých pravidiel. Takže celá vlastne, celý ten ústredný portál verejnej správy bol veľmi dlho v podstate akási partizánska akcia, ktorá nemala ani dostatočnú podporu u všetkých inštitúcií verejnej správy. U niektorých mala, konkrétne úrad vlády, lebo to bola jeho agenda, a neskôr NASES a časť ministerstva financií a teraz teda UPVI a ministerstvo pod pani Remišovou. To znamená, že toto nejakým spôsobom odzrkadluje ten vývoj. Ďalšia časť problému je vlastne v tom, že celú túto elektronizáciu nejakým spôsobom lídovala určitá časť komerčného sektora. A tá časť komerčného sektora to samozrejme lídovala podľa toho, ako to tej časti komerčného sektora vyhovovalo. To je vlastne ako keby nejaká pripomienka k tomu, čo hovoril pán Smolár, že nejakým spôsobom tým, že na tej druhej strane nebola tá odbornosť, tak sa to dalo využiť teda dvoma spôsobmi. Jednak ten prvý spôsob bol, že pomáhať tej druhej strane. O to sme sa teda na tej nižšej úrovni my veľmi snažili, lebo to bol vlastne náš partner, od ktorého sme boli absolútne závislí. No a potom druhá časť bola tá, že sa to dalo ako keby využiť pre svoj prospech a tam v podstate to v tej finančnej časti sa nakoniec ako keby veľmi prejavilo. Takže tak. Čo sa týka aktuálneho stavu ústredného portálu verejnej správy, tak ja tým, že som mal ako keby na starosti prevádzku, tak som sa s tou kvalitou toho riešenia v podstate nejakým spôsobom konfrontoval každý deň. Podarilo sa nám to za tie 4 roky do určitej miery zlepšiť. Veľký problém v tých ďalších zlepšeniach je to, že vyžadujú ako keby nie že úplnú zmenu, ale vyžadujú nejaké investície a nejakú zmenu proste tej hlavnej myšlienky. Totiž to hlavný problém v celej slovenskej informatizácii štátnej správy je, že miesto toho, tá štátna správa, tie procesy sú veľmi zložité. Mnohé sú neefektívne, možno teda na to ministerstve financií sa to podarilo nejakým spôsobom zlepšiť, ale nikde inde toto, alebo plus minus, nikde inde toto neprebehlo. No a vlastne tá digitalizácia celá prebehla tak, že sa zobral ten proces ako bol a iba sa k nemu urobil, že elektronický ekvivalent. Výsledok v mnohých prípadoch je napríklad to, že miesto toho, aby sa nejakým spôsobom posúvali teda po tom štáte, po tej sieti štrukturované dáta, je, že miesto toho sa posúvajú len formuláre a prílohy. To znamená, že vlastne iba sa vytvoril ekvivalent do normálneho papiera, sa vytvoril elektronický papier a ten sa posiela veselo ďalej úplne tak isto, ako sa posielal ten fyzický papier. No, taká paralela k tomu je, že pokiaľ sú v Bratislave na uliciach zápchy, tak nevyrieši sa to tým, že tam miesto benzínových aut budú jazdiť elektronické. Vyrieši sa to tým, že sa zmení štruktúra ulic alebo sa zmení celkovo spôsob, ako to celé funguje. K tomuto bohužiaľ nikdy nedošlo. Nikdy nedošlo. Takže to, čo treba, vlastne to povedala dobre pani Kazašová, to, čo treba urobiť v prvom rade, je zmeniť tú, ako keby to procesné fungovanie toho štátu, alebo aspoň po jednej inštitúcii, alebo nejakým takýmto spôsobom a následne môžeme na to lepiť elektronické systémy, ktoré to teda nejakým spôsobom zjednodušia to používanie tým občanom a celé zrýchlia. Ale pokiaľ tie procesy ostanú v tom stave, akom sú teraz, tak si myslím, že so žiadnou elektronizáciou sa nikam nepohneme. Ďakujem veľmi pekne. Toto bolo až veľmi zaujímavé pohľad jednak na tú akoby kompetenčnú nevyváženosť. A toto není len vec akoby štátnej správy. Ja teda fungujem roky ako konzultant pre privát. A toto je bežná situácia aj v priváte, hlavne v biznisoch, ktoré kvázi sú veľmi dynamicky sa rozvíjajúce. Tam ten privát akoby strhne vlastne ten lead a veľmi často aj čas privátu alebo štátna sféra majú tú dynamiku trošku inú. A takisto, čo bolo veľmi zaujímavé, bolo v podstate taký ten pohľad toho neupratania procesného, čo sme videli v tom malom na tom ministerstve a pán Lučenič, vy to tiež spomínate. Ak môžem, ja by som teraz možno pána Škápika poprosil, lebo už sme trošku aj vy, pán Lučenič, ste sa dotkli také akoby proste práce s dátami, že tie procesy a všetko to generovanie je jedna vec, ale dáta ako také a nejaké otvorené prístup k tým dátam
je tiež akože veľmi akoby zásadná záležitosť, ktorú tiež by sme mali nejakým spôsobom mať, alebo ten pohľad by sme mali mať, keď sa pozeráme na ten súčasný stav. Čiže pán Škapík, vy ako toto hodnotíte? Ja sa najskôr vrátim vlastne aj k tomu vyjadreniu, ako to je vlastne na ministerstve financií. Neviem, ako to bolo, aké to tam je a naozaj ešte stále to tam je iné. To je úplne iná politická alebo nejaká štátna kultúra a je to naozaj ešte stále, tým, že som pracoval na viacerých ústredných orgánov štátnej správy alebo teda orgánov verejnej moci, tak na tom ministerstve financií tá zmena, ktorá sa tam udiala teda pred tými nejakými 15-16 rokmi, tak tam stále je uchovaná a je to naozaj, že veľmi pozitívna zmena a všetci to tak tým spôsobom aj chápu a aj úplne tá iná ako keby hrdosť toho pracovníka je trošku iná ako niekde inde. Sám tým, že som tam strávil čas pred nejakými 4 rokmi, ale aj teraz, tak naozaj to tam vidím. Ale keď sa vrátim vlastne k tej otázke z hľadiska dát a otvorenosti, no áno, to, akým spôsobom vlastne fungovala alebo aj funguje možno nastavenie či už Slovensko.sk a podobné veci, je presne tá kópia životných situácií, čo nie je úplne OK a nie je to jasné už len kvôli tomu, lebo stále sa presne tak posielajú sa stále tie isté formuláre. Prečo to tak ale je? Ja z tohto pohľadu stále nemôžem povedať, že je to vina len toho štátu. Lebo podľa mňa je to vina proste obi dvoch týchto strán, to znamená aj dodávateľov a je to vina aj toho štátu. Druhá stránka, áno, súhlasím aj s tým, čo povedal pán Lučenič, že možno tam bol úplne iný záujem, ako zefektívniť procesy, ako zefektívniť vlastne jednotlivé aspekty digitalizácie. A to už, aké to boli záujmy, to nebudem radšej hodnotiť na tomto fóre. Preto naozaj, ak chceme niečo v rámci Slovenska zmeniť, tak musíme to zmeniť z hľadiska aj tej otvorenosti. To, čo možno povedal úplne na začiatku aj pán Kulich, to znamená otvoriť jednotlivé systémy, otvoriť jednotlivé dáta, ktoré plynú zo štátu. A nielen ako, že nerozprávame naozaj o otvorenosti tým, že budem zdieľať dáta, osobné údaje a podobné veci. Ale ako náhle otvorím ten štát, ako náhle otvorím tú inštitúciu, tak zvýrazne stransparentním a umožním ľuďom, odbornej verejnosti a aj ľudskej verejnosti, pozrieť pod pokrievku, akým spôsobom tá daná organizácia funguje. A zrazu nemusia hodnotiť efektívnosť danej inštitúcie len analytické jednotky, ktoré tam na to sú a robia to veľmi dobre, podľa mňa, ale zrazu to môže byť aj úplne obyčajná laická verejnosť. A možno aj preto týmto spôsobom sa to tomu tak veľa inštitúcií bojí. A preto možno bol aj taký veľký problém to, aby sme v rámci či už e-demokracie alebo otvorenosti danej štátnej správy nedošli k tomu, že otvorené údaje, tak ako ich chápe niekde inde v zahraničí, tak nikdy to nenastalo tu na Slovensku. Lebo nikto nechcel otvoriť tento štát. A vždy, keď sme aj niečo začali, tak sme nikdy to nedokončili až úplne do konca. Takým tým spôsobom môžeme rozprávať o centrálnom registri zmluv. Jednou stránkou vytvoril sa, otvoril nám niečo. Ale nikdy sa to nedotiahlo k tomu, aby sme otvorili aj dáta k tomu a aby tam zrazu vznikla nejaká efektívnosť a možnosť pozerania sa na tohto. Tá dátová otvorenosť, tá sme úplne, úplne pozadu. A ja to akože vidím. Tu máte krásny príklad naozaj na magistráte hlavného mesta. Otvorili sme magistrát hlavného mesta cez otvorené údaje. To, akým spôsobom sme to otvorili a aký projekt sme vytvorili, možno sa neskôr k tomu dostanem. Ale proste otvorili sme to a zverejnili sme úplne obyčajne zoznam zmluv za posledných 5-6 rokov. A stalo sa jedna vec. Jedna stránka, najskôr nás kritizovali, že pozrite sa, za koľko nakupujete, ako nakupujete. Ale keď sa to otvorilo a porovnalo sa roky 2015 až 2020, respektíve teraz 2013 až 2020, tak zrazu tí ľudia videli, aha, počkaj, len sa to trošku prenastavilo. Tie peniaze tam sú. Otvoríte zrazu ako keby tú kuchyňu tomu, akým spôsobom fungujete. A ja si práve preto myslím, že to nefungovalo ani v štáte, aby takto týmto spôsobom otvorili, lebo sa báli. Bál sa či už štát, ale bál sa aj ten dodávateľ. Lebo stále si myslím, že to je stále obidvoch chyba. To nie je chyba len jedného vždy subjektu.
A preto, ak rozprávame o nejakej veľkej zmene, ak rozprávame o niečom ako plán obnovy nám nerozpráva len o tej zmene, že my obnovíme Slovensko a obnovíme Európu po korene, ale ja to možno považujem aj za niečo ako obnova tohto systému, ktorý sme videli, že či už pred koronou, ale korona nám to ukázala, obnažila, nefungoval. Ďakujem vám pekne. Ďakujem. No, pán Kulich, vy ste vlastne v tomto kole posledný diskutujúci a celkom máte akoby nahraté. Slovensko Digital sa venuje veľmi dôsledne v podstate tomu, čo sa deje jednak koncepčne, ale aj takej tej operatíve. Čiže váš pohľad na tú, povedzme, súčasnú dynamiku, čo sa týka digitalizácie ako takej štátnej správy. OK. Asi by sa to dalo naštrukturovať do rôznych rovín. Hej? A pomôžem si aj tým, čo už bolo povedané, že v podstate, že COVID ukázal to, čo akože funguje, čo nefunguje, hej? Že ktoré investície možno ako keby mali význam, alebo že aj to, na čo sa zamerať ako keby ďalej. Hej? A že za mňa je to také, že pozerám sa na to, že na fungovanie ako keby organizácií a potom možno tých elektronických služieb. Hej? Že fungovanie organizácií, že štát zrazu prišiel s tým, že zrazu vedia fungovať aj na home office, hej? Čo predtým ako keby bolo úplne tabu. Že dajú sa používať kolaboračné nástroje, hej? Alebo proste takéto nejaké akože nástroje na online diskusiu, čo predtým bolo tiež akože jedno z tabu, alebo sa to plánovalo pomerne veľkými investíciami, hej, že bol na to taký projekt plánovaný kedysi, malo to byť v rámci ako keby súčasťou GovNetu, to je taká špecializovaná sieť, hej, a že tam sa ako keby tiež plánoval takáto investícia. A v podstate ten COVID ukázal, že tie obavy, ktoré tam boli, tak nejakým spôsobom nie sú úplne relevantné, že naozaj sa to dá ako keby uchopiť aj inak. No a potom ako keby tie elektronické služby, hej, že zistilo sa, že vlastne že ten štát vie fungovať trocha inak a že možno tie elektronické služby a tá dynamika, hej, že ukázalo sa, že čo nám chýba, čo v podstate nejakým spôsobom ako keby úplne není dobré. Hej, a hlavne sa zase ukázalo aj to, že pomerne veľa vecí ako keby v hlavách ľudí alebo v takej tej nejakej tradícii, hej, že niečo sa takto robilo doteraz a musíme to tak robiť, ale ten COVID to ako keby troška dotlačil. Hej, že poviem príklad, že ministerstvo financií prišlo nakoniec s tým, že živnostníci môžu poslať daňové priznanie a iba e-mailom. Hej, že bez nejakého použitia nejakého portálu, nejakého kepu, hej, kvalifikovaný elektronický podpis, ktorý si treba akože uvedomiť, že to je ekvivalent notárom overeného podpisu. Hej, že keď idete niečo si dať notárovi overiť, tak toto je ekvivalent ako keby toho. Takže sociálna poisťovňa tiež podobne prišla s tým, hej, že elektronické PNky ako keby v čase sa začali riešiť prostredníctvom e-mailu. Hej, takže že tá možnosť tam ako keby je. Že tie dôvody za nás, alebo tam, kde to my vidíme, tak je to, že to väčšinou je to plánované ako nejaké veľké projekty. Hej, že každý z tých, aj v podstate aj UPVS, hej, že bol veľký projekt, dlhotrvajúci, niekoľkoročný, hej, že takéto zmýšľanie ako keby je, že veľa investícií je naviazaných na eurofondy. Ja troška hovorím, že eurofondy ohýbajú myseľ ľudí. Hej, že to je také, že keď mám veľa peňazí, tak nie som nejaký efektívny, či časovo alebo nákladovo, hej, lebo však keď mám možnosť, tak dám tam aj hento, aj tamto, aj neviem čo všetko navyše. Zároveň tie peniaze sú strašne nadlho, hej, že eurofondové peniaze, tam taký ten životný cyklus tých projektov ITčkových, eurofondových, to sa kľudne bavíme od tej myšlienky nejakého základného konceptu až potom po tú realizáciu, že to je kľudne 5-7 rokov, hej, čo akože výtečku je strašne veľa. Takže že mne sa napríklad osobne páčili tá služba, ktorá už bola spomínaná, a to som aj nevedel, a to je celkom také, akože to bolo humorné, že
v podstate ščítanie obyvateľov teraz 2021. Že to považujem za pomerne dobrú službu, že keď si ju porovnám oproti ščítaniu vlastne z posledného, neviem, kedy bolo posledné ščítanie, tak vypisovalo sa nejaký 10-stranový lajster, hej, strašne dlho to trvalo, človek keď sa pomýlil, tak nastali ako keby problémy, kdežto teraz tá služba v podstate využíva údaje z iných registrov, hej, že zadávam v podstate len to, čo je potrebné, není to nejaký predefinovaný formulár, nevyprávam predefinovaný formulár, ale vyplňam naozaj len údaje, ktoré na základe nejakých otázok, ktoré ten štát potrebuje na to, aby to vedel spracovať ďalej. Hej. Takže tá dynamika je ako keby rôzna a tú skúsenosť, ktorú máme, že naozaj to závisí zase, to, čo už bolo viackrát spomínané, závisí to od ľudí, hej, že od tej vízie ľudí, ak niečo chcú ako keby presadiť. Teraz abstrahujem naozaj od takých tých vecí, že sú pomerne problematické akože získať peniaze niekedy, hej, že potom verejné obstarávania, tieto všetky veci okolo, ale toto sú také tie nejaké kľúčové momenty, ktoré v tom vidíme. Dobre. Ja by som dal takú poslednú otázku v tom prvom kole, kde sa trošku hrábeme v tej súčasnosti, minulosti, aby sme to nejak uzavreli, ale už z toho, čo rozprávate, ja mám akoby taký pocit, že sa nám črtajú akoby tie kľúčové veci smerom dopredu, ktoré treba fixnúť. Ja možno taká akoby otázka, ktorá má dve časti. Jedna vec je centralizácia versus decentralizácia procesov. Ja teraz pracujem pre klienta, pre globálnu firmu a to je firma, čo je po celom svete a oni majú akoby riadené každé procesy akože z jedného miesta. Hej, po celom svete naozaj funguje ako jedna firma. Majú právne entity po celom svete. To je veľká IT firma, globálna. A proste účtovníctvo v Indii, finančné centrum v Írsku, proste payroll pre EMEA v Rumunsku. Čiže toto je akoby zaujímavé nejaký parameter, kde sme schopní, verím tomu, dosiahnuť dosť veľké akoby aj optimalizácie, aj úspory. A to je vlastne centralizácia procesov. Ja by som možno, toto je taký jeden aspekt, na ktorý som zvedavý. A druhý je možno taká proklientskosť. Čiže nie každý, reagujte na obidve, ak možno niektorá je pre vás nie je taká blízka. Ale ja by som možno, pani Kasašová, vami začal, lebo vy ste riešili vlastne centralizované výkazníctvo, čo bol veľký projekt, v podstate, kde sa centralizoval tento proces. Čiže taký ten váš pohľad na centralizáciu, decentralizáciu. A takisto, ak máte nejaký presah aj k tej proklientskosti, lebo zase to ministerstvo financií je zaujímavá case study, kde tiež je nejaká interakcia s tým vonkajším svetom. Takže váš pohľad na tieto dve témy. Dobre, možno začnem ešte trošku skôr, kým došlo na centralizáciu účtovníctva, tak práve v tých rokoch 2002-2004, keď sa mapoval stav a zisťovalo sa, že kde by sme mohli robiť veci lepšie ako krajina, teraz nie ako Kasašová, ale ako krajina a ministerstvo financií, tak to riadenie verejných financií jednak závisí od informácií, ale jednak aj od takého rozumného prístupu k ním. A ja poviem len taký príklad, že kým bola zavedená štátna pokladnica, tak každé jedno ministerstvo, úrad alebo iná organizácia zo štátnej správy si viedla vlastné bankové účty v komerčných bankách. Jednému ministerstvu chýbali peniaze, musel si požičať. Iné ministerstvo malo prebytky. Čiže aj takéto jednoduché veci, že došlo k centralizácii finančných prostriedkov a v zásade k vedeniu ako keby len analytických účtov v systéme štátnej pokladnice a existuje vlastne len jediný účet štátu, kde je nejaké výsledné saldokonto, ktoré agentúra pre riadenie dlhu a likvidity potom buď dotuje peniazmi alebo ukladá voľné prostriedky. Prinieslo jednak úspory na riadení dlhu a likvidity, ale prinieslo aj poriadok, pretože sa to dá robiť v jednom centralizovanom systéme, kde ten, kto má podľa toho, aké má oprávnenia, vidí, ako kto čerpá rozpočet, kto sa dostane do nejakých problémov, komu bude treba poslať peniaze a bez toho, aby si každý individuálne požičiaval na finančných trhoch. No a ďalší taký veľký systém bol rozpočtový informačný systém,
prepojený so systémom štátnej pokladnice a ten tretí, čo sme mali na starosti my, tá účtaren štátu, bol tzv. Centrálny konsolidačný systém, čiže všetky informácie o tom, aký je majetok, aké sú záväzky, aké sú pohľadávky, príjmy, výdavky, sa rovnako ako v privátnom sektore účtujú. Znova v roku 2002-2004 sme zistili, že účtuje sa rôzne podľa typu organizácie a hlavne neúčtuje sa na základe tzv. Akruálneho princípu, čiže len na základe, že cash in, cash out a potom sa dá pekne manipulovať aj so schodkom. Takže prišla na scénu aj veľká, veľká zmena, čo sa týka účtovníctva štátnych organizácií a neskôr aj samosprávy. A to je veľmi pekný príklad, lebo tá reforma mala tri komponenty. Najprv zaviesť nejakú metodiku. Bolo treba napísať štandardy, zákony, legislatívu, pozrieť sa, ako to robia inde vo svete. Tým takým našim veľkým príkladom bol napríklad Nový Zéland. Druhý komponent bol naučiť ľudí. To je úplne iné účtovníctvo. To je ako rozdiel medzi jednoduchým a podvojným účtovníctvom. Čiže v rámci toho komponentu sa vyškolilo viac ako 10 000 účtovníkov štátneho sektora a samosprávy. A až tretí komponent, oni samozrejme bežali paralelne, ale tretí komponent bola infraštruktúra, čiže informačný systém, ten tzv. Konsolidačný, centrálny konsolidačný systém. Čiže znova sa vrátim k tomu, čo tu odznelo viackrát. Treba mať nápad, ale treba vedieť, že čo je cieľom, treba vedieť, aké sú súčasné procesy, čo sa dá zjednodušiť, čo sa dá centralizovať a potom nasadiť to riešenie. A ten systém a celá tá reforma išla nad rámec jedného volebného cyklu, tým, že bola držaná ako veľmi odborná, tak prešla rôznymi vládami. Nikto do nej nejak veľmi nezasahoval, lebo každý vedel, že potrebujeme reportovať dáta alebo výsledky hospodárenia našej krajiny, či už do parlamentu, Eurostatu alebo Medzinárodného menového fondu. Takže to je taký pozitívny príklad centralizácie. A možno len jedna veta poviem, tá proklientskosť. Bola som pri tom, keď sa zavádzala štátna pokladnica, keď som aj ja moju účtaren nahadzovala do týchto systémov, myslela som si, aké je to všetko skvelé, až kým som sa nestala riaditeľkou tohto dnešného maličkého úradu, ktorý má dokopy 18 ľudí, ale je klientom štátnej pokladnice, nemôže mať otvorený účet niekde inde. A až teraz som zistila, aký je to užívateľský, priateľský systém. Tu skončím, lebo to je už individuálna skúsenosť. A o Slovensku SK ani nehovorím, lebo tam tiež máme mať otvorené veci. Takú maličku doplňujúcu len otázku, že veľké firmy veľmi často fungujú ako tzv. Shared service centra. Máme to tu aj na Slovensku, je tu IBM, Dell, proste je to shared service centrum na finančné činnosti. Štát toto nemá, pravda? Či má to do určitej miery? To hovoríme o systéme, ale stále tí ľudia sedia tých jednotlivých organizácií a súčasťou toho, ale majú tu ten servis majú akoby centralizovaný. Ale akože tá ľudská komunita ako není centralizovaná, je stále distribuovaná v tých organizáciách. Centralizované sú systémy, cez ktoré sa to robí, či už rozpočtový informačný systém, systém štátnej pokladnice, konsolidačný systém a podobne. To len hovorím za rezort ministerstva financií, samozrejme určite sú aj nejaké iné, ale ľudia sedia priamo na tých svojich ministerstvách alebo úradoch a asi sa budeme o tom baviť, ale to je jeden z veľkých potenciálov, ako obslužné procesy a systémy nejakým spôsobom štandardizovať a urobiť pre všetkých. Tam môžu vzniknúť úspory a tým pádom priestor potom na zvyšovanie kvalifikácie a zvyšovanie kvality tých služieb, ktoré sa poskytujú. Super, ďakujem veľmi pekne. Vezmene, tá korona tiež nám ukázala, že ľudia sú schopní robiť z domu, čiže to, kde sedia, v podstate trošičku strátilo akoby tú dominantnosť alebo ten význam. Ďakujem veľmi pekne, pani Kasašová. Ja by som teda akoby poprosil možno pán Lučenič, akoby Slovensko.sk, nebavme sa len o Slovensko.sk, ale je to v podstate určitým spôsobom akoby integrácia smerom ku zákazníkovi alebo centralizácia, ale váš pohľad aj širší, nielen teda na Slovensko.sk, na tú centralizáciu versus decentralizáciu, ale aj tá téma tej akoby proklientskosti alebo user friendliness, priateľskosti voči tomu používateľovi, veľmi vo všeobecnosti žiadne akoby konotáciu tomu nechcem dávať, čiže na tieto dve, aj centralizácia, aj tá akoby tej user friendliness.
No takto, vlastne ten ústredný portál verejnej správy bol vlastne taký pokus o centralizáciu tých elektronických služieb. Bol to pokus o centralizáciu elektronických služieb, ale ako keby tá moc, ktorá sa tým zaoberala, nebola centrálna. To znamená, že tie ostatné inštitúcie sa podľa toho k tomu stavali, to už som spomínal. Ja som ešte chcel, a má to aj s týmto niečo spoločné, spomenúť. My keď sme začínali ústredný portál verejnej správy, išli sme do Čiech. V Čechách Česká správa sociálneho zabezpečenia, či ak sa to tam volalo vtedy, oni spravili veľmi, veľmi dobrú vec a vlastne my sme sa tam išli učiť. Oni majú tiež ako keby centrálny ten systém toho ústredného portálu verejnej správy, majú tam k tomu nalepené tie dátové schránky, ale čo oni vlastne urobili, a toto už viacerí spomínali, oni urobili ako keby všeobecné rozhranie na to, aby sa dalo posielať do sociálky tie informácie o zamestnancoch. Čiže nejaké všeobecné API dali von a následne milión všelijakých firiem, ktoré vyrábalo účtovné systémy a ja neviem čo možné už pre používateľov. Všetky tieto firmy sa toho chytili a každý si na to urobil ako keby nejaké vlastné udelátko a to dodávali s tým svojim klientom. A oni takto vlastne tí Češi zabezpečili to, že od toho v momentu, jak to pustili von, tak začal byť ten ústredný portál verejnej správy v podstate využívaný takmer všetkými. To je to na Slovensku, čo sa ako keby nepodarilo. Ja už teraz neviem presne, lebo bolo to dávno, my sme to chceli zopakovať. Prečo my, akože znamená komerčný sektor, prečo sa to nepodarilo? Naozaj už si nepamätám, nie je to úplne jasné, ale teda tá inšpirácia bola veľká. No a to je ako keby, ja si myslím, že má zmysel, vrátim sa zase k tej informatizácii, urobiť akýsi centrálny komponent, na ktorý sa všetky strany budú ako keby integrovať rovnako. Ale má zmysel aj nechať, ako keby dať von tie štandardizované rozhrania a nechať celý komerčný sektor, teda verejnosť, aby sa už integroval na tie základné rozhrania už podľa svojho. Pretože oni najlepšie vedia, čo potrebujú a štát nemusí úplne všetkým hovoriť firmám a tak ďalej, aké si majú kupovať účtovné systémy a tak ďalej. Čiže ako keby urobiť medzi tým taký nejaký kompromis. To znamená, že časť môže byť centrálna, je treba veľmi dobre identifikovať, ktorá časť, akože keď sa zoberie celá tá gula, že ktorá tá menšia gula vnútri toho má obsahovať tie centrálne riešenia. Ale tú perifériu by som pokojne nechal naozaj ako keby ten komerčný sektor ako keby voľný. Jednoducho, aby tá hlavná kontrola nad tým bola, aby tie dáta jednoducho prúdili ako keby vnútorne tak, jak majú, ale naozaj štát by si nemal robiť ako keby starosti úplne so všetkým. Tak ako štát nebude ľuďom rozprávať, aké farby si majú kúpiť auto a či má byť malé alebo veľké, to sa proste nechá na nich podľa toho, koľko toho potrebujú odviesť. Štát môže povedať, že môže mať maximálne nejakú tú mieru znečistenia, alebo môže byť maximálne také staré, alebo musí mať takéto technické parametre. A naozaj zvyšok by som nejakým spôsobom ako keby necentralizoval. No a čo sa týka tej proklientskej orientácie, tak ako je úplne jasné, že Slovensko.sk nie je proklientsky orientované, čo sa týka toho frontendu a používania. Nebudem hovoriť, aké sú na to dôvody. Každopádne veľa iných inštitúcií, napríklad čo sa týka klientských centier ministerstva vnútra alebo takéto, tak to je podľa mňa zase na úplne inej úrovni a je to oveľa lepšie. A ja pozitívne viem napríklad, že tie klientské centra ministerstva vnútra, ktoré sa nejakým spôsobom vybudovali, prešli presne nejakou relatívne veľkou procesnou analýzou, že to nebolo len tak. Oni tam analyzovali, že ako majú tam tí zamestnanci, koľko agent má robiť, koľko zamestnancov, naozaj robili sa veľké simulácie a z tohoto sa im podarilo, tuším, že neviem, akože niekoľko násobok, neviem, či to nebolo aj 10 násobok, zvýšiť priepustnosť toho klientského centra pri nezmenených procesoch. Oni len porozhadzovali inak zamestnancov a porobili nejaké menšie zmeny. Tuším, že ani nikoho neprepustili, ani neprijali nových. A v podstate sa to podarilo ako keby veľmi zefektívniť. Čiže ako keby tá proklientská orientácia má samozrejme význam, lebo 99% spokojnosti so štátnou správou nie je v tom, že ako funguje štátna pokladnica, lebo to občanov v podstate nezaujíma, v živote to neuvidia.
Ale 99% je presne to, že niekde prídem a teda buď tam budem 3 dni čakať a potom ma ten úradník pošle k vedľajšiemu okienku, kde budem čakať ďalšie 3 dni. To je jeden extrémny prípad. Ďalší extrémny prípad, že nečakám 3 dní, čakám 5 minút, ale mračia sa tam na mňa a miesto toho, aby mi niečo pomohli, tak mi vynadajú. To sú úplne takéto ako keby jednoduché veci. Ale to je tiež dané ako keby tým, že jak vlastne, aké je postavenie toho úradníka. Lebo chudák úradník, je veľmi veľa úradníkov, ktorí proste majú radi ľudí a pomáhajú im a preto to robia. Ale ich postavenie, čo sa týka väčšinovej spoločnosti a náhľadu na nich, je také ako trochu, by som povedal, biedne. Že úradný šimel sa tomu nehovorí ako keby len tak. Hovorí sa tomu, je to už z určitého takého nadhľadu. Takže asi tak, neviem, či som úplne odpovedal, dúfam, že hej. Úplne, akože veľmi pekne ďakujem. Dobre, či pozerám, teraz máme 38, či máme ešte nejakých... Môžem ešte pripomenúť, že viackrát sme sa hlasili, aj teraz sa viacerí... Áno, ja som to chcel povedať, ja to nevidím, neviem z akého dôvodu, ale mne tie ručky akoby nevyskakujú. Takže ja sa vám veľmi ospravedlňujem. Aha. Tak, okay. Takže urobme to normálne mechanicky, že kto chce, tak prosím vás, ukážte ruku hore ako škole. Je to kvôli tomuto, alebo kolega mi tu teraz píše, Imrich, že nereagujem a je to kvôli tomuto. Neviem prečo. Ja som tak, Imricha informoval, tak asi kvôli tomu písal. Áno. Takže je to zaujímavé, lebo iba ja to nevidím. Evidentne to vy vidíte. Takže veľké ďakujem. Ale dobre, čiže máte, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem vám veľmi pekne. Možno trošku, čo tu bolo vlastne aj naznačené, to je taká tá otvorenosť vlastne v rámci toho priateľskejšieho prístupu alebo z urobiť tie systémy viacej priateľské pre vonkajší svet. Neznamená to, že to musí byť ten konečný user, ale sú sa tí, ktorí tie služby vedia ďalej posúvať. A pán Škapík, toto je dosť taká akoby vaša agenda, hej, otvorené dáta a potom umožnenie iným pracovať. Čiže skúsme sa pozrieť ešte raz, možno budeme aj opakovať, ale možno aj nejaký iný pohľad na to dáte. Tá priateľskosť v podstate štátnej správy, to IT prostredia, ale štátnej správy ako takej, ale takisto aj váš pohľad, lebo prešli ste viacerými organizáciami na tú centralizáciu versus decentralizáciu. Môžem, ja len najskôr pripomeniem, že hlásili sa pán Kulich aj pán Smolár, takže možno okay, aj, dobre. Už aj fyzicky, tak takže potom, asi áno, pardon, neodpoviem. Tak pán Kulich a pán Kulich a potom pán Smolár teda s reakciou faktickou. Viete čo, akože ja naozaj to veľmi zrýchlím, že som chcel iba k tej centralizácii, decentralizácii a proklientskosť. Že podľa mňa, že tá centralizácia, decentralizácia, že s tým treba tak akože narábať u mne, hej? Že to není nejaké, že teraz keď budeme centralizovať, tak znamená, že všetko vyriešime alebo podobne. Hej? Že tak ako bolo spomínané, že proste napríklad Slovensko.sk ako nejaký centrálny bod, hej? Že ja ako občan, keď chcem využiť nejakú elektronickú službu, tak chcem prísť asi na jeden bod, kde viem spraviť nejaký konkrétny úkon, ako je napríklad autentifikácia. Ja znamená, že sa autentifikujem voči tomu celému prostrediu, ale potom, že sa už preklikám krížom, krážom až niekde niekam, a keď to má rovnaký dizajn, alebo nejaký, akože ide to podľa dizajn manuál, tak ja ako občan si aj nevšimnem, kde som nakoniec skončil, a je mi to v podstate jedno, keď vyrieším to, čo som potreboval. Hej? Že, čiže to je ako keby taká jedna vec, že za mňa, že napríklad akože príkladom zlej centralizácie je napríklad teraz očkovanie. Hej? Že aspoň ja to teda tak vnímam, že to mal byť vyslovene decentralizovaný projekt v tom jeho celom ako keby skoupe. Hej? Že nakoniec je vidieť, že možno tie vúcky a niektoré mestá sú ako keby šikovnejšie ako tá centrálna inštitúcia. Takže to je taká druhá vec. No a možno k tej proklientskosti, že veľmi málo niekedy ako keby stačí, že tým, že ja som troška ako keby zbehli, tak si viem niektoré elektronické služby vyriešiť aj také tie komplikovanejšie. Ale že napríklad poviem príklad, iba skúsenosť so službami ministerstva vnútra, hej, že robil som prepis auta a že to bolo, akože zvládol som to, hej, že v pohode a tak, že pre mňa čo bol najväčší problém, bol ako keby sa zorientovať v tom, že oni tam tých služieb na prepis auta bolo asi 5. alebo 6, hej, lebo to záleží, že či prepisujete v rovnakom okrese alebo mimo okres a proste podobne, a vtedy sa úplne iná služba používa. No len toto som ako keby úplne nevedel, takže som si musel toto naštudovať, čiže keby som mal veľmi nejaký jednoduchý návod, hej, že kde pár nejakými otázkami ako keby viem vyklikať tú odpoveď a ma to odnaviguje potom k tej službe, tak som akože oveľa jednoduchšie to
to vyrieším. Hej. Alebo podobne je na tom služba štatistického úradu zisťovanie tých štatistických údajov, že tam neviem, či niektorí z vás s tým pracovali, ale u mňa to je tak, že moja mamka je, ona to tak ako chytila, hej, že má cez 60 rokov, ale vlastne už chytila takú tú elektronizáciu, že musí komunikovať elektronicky s niektorými úradmi. No a vlastne tam tie formuláre sú postavené štýlom takým, že vy tam máte vyplňať ako keby agregované sumy z účtovníctva. Čiže tá práca funguje štýlom takým, že máte otvorený formulár, niekde boku v Exceli si vlastne zrátavate z účtovníctva, z účtov jednotlivé ako keby sumy a agregované sumy dávate do toho formuláru. Hej. Pritom štatistický úrad vám pošle aj ten papier, že ktorý účet máte s čím zrátať, s ktorým iným, čo máte odpočítať a podobne. Takže vlastne celá tá služba, ten človek ju robí úplne že mimo, hej, toho prostredia a tam dáva iba agregované údaje. Keby sa to otočilo, že dajú sa vyplniť iba sumy z účtovníctva a už nech si to ten štatistický úrad sám vypočíta, hej, tak asi aj ten záujem tých subjektov by bol väčší. Hej, takže tých zlepšenie tej proklientskosti, akože stačia veľmi malé veci, hej, a už tým pádom je úplne, úplne iné vnímanie tej služby. A to je asi všetko, čo som chcel tak dodať. Ďakujem. Ma akurát napadla, keď ste v tom Vankulík rozprávali, že na tú Slovensko.sk, na tú stránku aj na tých 5 otázok, že úplne tam stačí, keď vám tam vyskočí ústredný chatbot štátnej správy a pomôže, že vám nájsť tú správnu kolónku. Pán Smolár, ešte vy ste teda mali tú elektronickú ruku neviditeľnú pre mňa hore. Ja už asi nechcem možno povedať to, čo som pôvodne chcel, lebo to bolo akoby okolo toho povedané dosť, ale pre mňa ja si myslím, že aj keď by štát rezignoval na nejakú biznis logiku, ktorú v podstate navonok by nevystavil, tak ako veľký efekt vie dosiahnuť tým, že ad jedna bude zbierať dáta efektívne a bude ich efektívne publikovať. A podľa mňa, akože dve relatívne jednoduché veci, ktoré presne ako kolegovia povedali, tak keď zbieram dáta, ktoré sú v účtovnej forme, tak ich zbieram v účtovnej forme. Keď robím daňové priznanie, tak ako pomoc nenapíšem, že vyplňte do riadku 122 údaje podľa zákonu daní článok tento, odsek tento, ale poviem akoby nejakým iným jazykom, čo tam chcem. Znamená, že zjednoduším to a tým dám hodnotu. A veľkú hodnotu sa nad tými dátami vedia robiť externe. Ja poviem akoby krásny príklad, ktorý podľa mňa všetci používame Finstat. Finstat robí s verejne dostupnými dátami, agreguje ich a prezentuje ich vo forme, ktorá dáva obrovskú hodnotu pre celú komerčnú sféru. A to je podľa mňa cesta. To znamená, že akoby zozbierať dáta, definovať ich a sprístupniť tak, aby sa dali dobre používať. A ešte k tej centralizácii alebo k tomu, čo ste pán Pavle hovorili akoby z hľadiska tej veľkej organizácie či centralizácie alebo jednotné procesy. Zaviesť jednotné procesy v rámci veľkej organizácie je veľmi zložité a udržať ich takisto je veľmi namáhavé. Tá moja skúsenosť akoby z nášho sveta, nemusí to platiť univerzálne, že oveľa jednoduchšie je dohodnúť si rovnakú štruktúru dát a robiť tú agregáciu potom na základe tej rovnakej štruktúry dát a pohľad máte výborný. Lebo keď tie dáta sú rovnaké, ktoré sa používajú, v zásade vám je jedno, akým spôsobom ich získavajú, ako tam ten proces majú nastavený, ale agregujete niečo, čo ako sčítavate hrušky, jablka, bez pochybnosti. Znamená, že pre mňa aj toto je dobrá cesta. Toto ako keby sme sa bavili o takých, vlastne v korporáte, keď idem do tej skúsenosti, o takých akoby business intelligence nástrojoch, ktoré sú nad tými základnými systémami, v podstate ťahajú z nich dáta a robia s nimi ďalej. Tak. Takže či chceme alebo nechceme, akoby pán Škápik, vy ste úplný centrom, akože centrálnym bodom toho všetkého nakoniec. Takže nech poprosím vás. Ja možno začnem aj trošku si pomôžem príkladom, čo povedal pán Kulich a začnem tou proklientskosťou a s tým sčítaním 2021. 2021 o tom, že bude takéto sčítanie, ako je teraz, to znamená integrované, využijú sa údaje, tak ono to vzniklo naozaj tak, že 2014-2015 boli robené analýzy externé, ktoré rozpovedajú, že to je blbosť. Ja som si vtedy povedal aj s dvomi mojimi kolegyňami, že nie, akože my tie dáta tu máme a skúsme to. A viete, akým spôsobom sme presvedčili naše vedenie?
Vyplnili sme za nich sčítací formulár. Ja som si v 2015 zavolal celé vedenie štatistického úradu, predsedničku, podpredsedničku, generálnu tajomničku služobného a tri generálne riaditeľky do jednej kancelárie a každej som do ruky dal vyplnený jej sčítací formulár. To znamená, zrazu mala tu vyplnený sčítací formulár s registrou o tom, že koľko má detí, o tom, že aký je jej rodinný stav, o tom. A takýmto spôsobom som ich konečne dokázal presvedčiť o tom, že naozaj dajú sa tie dáta využiť a dajú sa, je tam tá možnosť toho, že nemusím sa pýtať na 30-40 údajov. A akože externé analýzy to ukazovali úplne opačne. Všetci mi tvrdili, že to nie je možné. A ja som 2015 rok, ja som na to naozaj, že týmto spôsobom, a toto zrazu bol ten posun, a inak by to bolo tak, ako to bolo v roku 2011. Asi pán Kulich, keď k tomuto máte? Áno, áno. Prosím, ďakujem pekne. Ja som chcel iba doplniť jeden taký akože, že rozmer, že, lebo používam ten príklad práve toho ščítania, že dobre uchopený ako keby taký komplexný projekt, že niečo sa tam ešte páči, že sa myslí aj na napríklad ľudí, ktorí teda nevedia pracovať s technológiami, hej, že vlastne ako keby aj na toto sa myslelo, hej, že sú aj nejaký ako keby, že potom alebo človek teda vie aj zavolať nejakého ščítacieho komisára, ktorý príde za ním a proste podobne. Takže že myslelo sa ako keby aj na tieto také tie minoritné nejaké skupiny, ktoré sú ale naozaj dôležité a s ktorými treba stále rátať, hej, že vlastne žijú tu nejaké generácie a áno, že do budúcna všetci budú viacej asi digitálne, viacej gramotní a podobne, ale že keď to porovnávam práve s tým akože s tým očkovaním, hej, že pre mňa toto je tak, že dobre, že malo to tie jednotlivé elementy, hej, aj tú technologickú, ale potom všetko keby okolo, tak iba to som chcel dodať, že z tohto dôvodu to považujem za taký akože fajn projekt. Ďakujem veľmi pekne, lebo presne toto som to navrhol kompletne ja. Ešte predtým, než som odchádzal v 2017. Ešte tam mala byť jedna možnosť a ešte malo byť sčítanie cez telefón. To znamená, že zavoláte si a nadiktujete si vlastne svoje rodné číslo a vyplníte tých 13 otázok. Naozaj, že cez telefón bude špeciálna zabezpečená linka a tak ďalej. Ale toto vlastne neskôr bolo vylúčené. Takže toto mala byť ako keby nejaká tretia forma. A ak ešte pôjdem k tej centralizácii a decentralizácii, ja to poviem tiež znova na príkladoch. Ja si tiež myslím, že inak to poviem, že nie všetko sa dá centralizovať a nie všetko sa dá decentralizovať. Musí sa pozrieť presne na dáta. Toto my napríklad v súčasnosti riešime aj s kolegami, respektíve ja som v týme v jednom, kde to riešime za jednotlivé mestské podniky, ktoré máme, kedy naozaj ich, nedá sa povedať, že auditujeme. My pozeráme na čo najlepšie efektívne využitie rôznorodých kapacít. Pozeráme sa na ITčko. Vieme využiť? Vieme to centralizovať? Nevieme. Verejné obstarávanie? Vieme? Nevieme. Neviem, upratovanie a tak ďalej, rôznorodé aspekty. Pozeráme na dáta, čo sa dá, čo sa nedá. A nie vždy sa to dá. Z jedného mestského podniku vieme zobrať kompletne celé ITčko a dať ho centralizovať a ušetríme jednu personu. Z jedného verejného obstarávania niekde povieme, tu áno, ale celú túto kvázi centralizáciu, alebo zase opačne, decentralizáciu, lebo aj to sa deje, robíme na základe dát. My sa presne pozeráme na to, akým spôsobom, čo ušetríme a čo neušetríme. A to je prvá vec, ale nielen z hľadiska ušetrenia finančných prostriedkov, ale aj efektívnosti, tak, aby ten proces netrval dlhšie, skôr práve opačne, aby trval kratšie, aby sme naozaj využili čo najlepšie financie, persony a procesy. Aby sme nepredložili. A k takým tým, či už veľké projekty alebo malé projekty, pre mňa je ešte lepší príklad ako očkovanie, je ešte lepší príkladom testovanie. Ja keď si zoberiem čisto krásny príklad prihlasovania na testovanie, respektíve kompletne celého procesu testovania, príklad z Petržalky, kedy sme si vyvinuli úplne že na zelenej lúke svoj vlastný systém a človek naozaj tam buď sa objedná, zoberú ho na čas, alebo príde, je tam čítačka občianskeho preukazu, prejde si čítačku občianskeho preukazu, hneď je zapísaný, má k tomu pripojené telefónne číslo, prvýkrát si adiktoval telefónne číslo a súhlasil, že to telefónne číslo sa s ním môže mu posielať výsledok testu. A priemerná doba jedného spracovania jedného človeka je od toho, čo tam príde a odchádza 1,5 minúty. Áno, toto je to, že
zrazu to, čo nám inokedy trvalo nenormálne veľa času, a myslím tým najmä tú registráciu, lebo to otestovanie už netrvá dlho, tak zrazu tým bodom, kedy registrácia je jeden človek a jedna čítačka a testuje to 6-7 okienok. Toto bol malý projekt. Ale týmto spôsobom sa dá proste efektívne využiť aj na rôznorodé projekty. A preto áno, tu sa krásne ukázalo to, že ako náhle takéto niečo má vyvíjať štát, tak úplne sklamal. Ale zrazu, keď to malo vznikať na zelenej lúke, tak to bolo veľmi, veľmi efektívne aj využívané. A môžem povedať, že v súčasnosti, ak zoberiem túto Petržalku a jedno testovacie miesto, tak úplne v pohode za 10 hodín sa vie otestovať 4000 až 5000 ľudí len tak na dvoch čítačkách, čo je podľa mňa veľmi efektívne. Ďakujem. Ďakujem. A vy ste sa dotkli veľmi zaujímavej témy, a to je vlastne rozvoj toho IT, IT služieb akoby z dola versus z hora. Možno, že aj na toto, alebo nejakým iným spôsobom, pán Kulík, chcete reagovať. A ja by som na záver tohto kola ešte pána Smolára poprosil. Vy ste reagovali predtým, ale ak ešte chcete niečo dodať, že pán Kulík najskôr vy a potom ešte pán Smolára, potom by sme sa posunuli k takým záverečnému rýchlemu pohľadu do budúcnosti. Chcel som to nadviazať práve ako keby na toto, aj ten pohľad do budúcnosti, a že bol pomenovaný jeden podľa mňa dôležitý element, a to je vlastne občiansky preukaz. Že občiansky preukaz s tým, že vlastne má nesie v sebe nejakú informáciu, ktorá sa dá automatizovane vlastne načítavať, tak je akože veľmi kľúčovým elementom v tom a dá sa využiť. Hej. A vlastne videli sme aj využitie, že ten občiansky preukaz sa využíva potom aj v bankách a proste podobne. Ja, že toto je ako keby aj to vnímanie toho, že čo by ten štát mal do budúcna prinášať a na čo sa fokusovať. Že štát ako nejaká platforma, ktorá prináša nejaké centrálne veci, ktoré sa dajú používať potom aj niekde inde. Hej. Že to mobilné ID, hej, že to je napríklad tiež akože veľmi taká očakávaná vec. Banky už prestali na to čakať a začali si to riešiť ako keby samé, hej, ale že aj banky majú veľká investícia u nich je to prijímanie toho nového človeka, hej, že toho klienta, hej, že tam je veľa ako keby času stráveného a že štátom garantovaná mobilná identita je pre nich akože veľmi, veľmi zaujímavá vec. Hej? A že nemala by byť napríklad iba použitá pre štát, ale teda aj pre to okolie inde, hej? Že otvoriť to. A že toto sú presne tie princípy, hej? Že štát ako nejaká platforma a či už nejaké konkrétne riešenie otváram takto, alebo to otváram dáta, hej? Alebo otváram tie aplikačné rozhrania, že toto by mala byť kľúčová primárna úloha štátu. Hej? Že a vtedy sa vie posunúť a šifnúť vlastne celá informatizácia ďalej. Hej? Lebo ja ako občan som motivovaný, veľa tých mojich životných situácií prechádza zo štátu potom do súkromného sektora, zase sa vraciam. Takže vlastne, že chcem ako keby tie jednotlivé komponenty vedieť potom aj dáta využívať, či v jednom alebo v tom druhom sektore. Takže to za mňa iba taká reakcia celkovo. To bolo veľmi zaujímavé, pretože ak sa bavíme aj o role štátu a o rozsahu, v čom štát je, zdravotníctvo je príklad, že v tom zdravotníctve sú privátne aj štátne inštitúcie. Pán Smolár, čiže aby sme uzavreli tú prvú časť a potom ešte krátko by sme sa pobavili o budúcnosti. Vy ste reagovali, ale ak máte teda ešte nejaký concluding comments k tej centralizácii priateľskosti? Asi ani nemusím, ako myslím si, že bolo povedané všetko, ja ako poďme ďalej. Dobre, super. Veľmi pekne ďakujem. Akože veľkú časť tej diskusie sme venovali takému pohľadu na tú súčasnosť, ale už z toho presakujú v podstate aj tie pohľady smerom dopredu, ale ja by som sa rád možno, aj keď už to zaznelo, tak taký individuálny pohľad každého z vás taký akoby z dvoch pohľadov. Jedna je také, že quick wins, ak sa hovorí, že ako zlepšiť digitalizáciu, ako zlepšiť servis tej štátnej správy, že čo považujete za quick wins, ale zároveň akoby popri tom, že toto by som urobil hneď, a toto sú zase také dlhodobejšie rozvojové veci alebo oblasti, ktoré z môjho pohľadu sú dôležité. Takže ak by som možno pomeral zase takým opačným spôsobom, pán Kulík, ako vy, je to naozaj vaša, akože taký trošku aj nestranný pohľad na to máte, ale máte aj ten pohľad toho insidera, čiže quick wins a nejaké dlhodobé veci z vášho pohľadu akoby kľúčové, ktorým by sme sa mali venovať ako Slovensko. Hej, že quick wins, ja som podľa mňa platí to, čo som povedal v tom poslednom, hej, že naozaj, že government ako platforma, hej, že vlastne pootvárať to, čo sa dá, ukázať to alebo sprístupniť to trhu a nech trh vlastne skúsi zareagovať a priniesť aj občanom ako keby služby s pridanou hodnotou, že vie byť
dynamickejší, vie byť ako keby možno nejak kreatívnejší a podobne. Čiže toto je jedna vec. Potom, tak ako som spomínal, hej, že podľa mňa, že niektoré služby nie sú zlé, hej, že nie sú zlé, len proste človek potrebuje niekedy lepšiu navigáciu, hej, že potrebuje sa v tom jednoduchšie zorientovať a potom to už nejakým spôsobom doklepe ďalej. A napríklad, akože pre mňa vždycky je to také, že ja keď mám dobrý návod a viem, že v ktorom kroku, čo mám spraviť, kam, hej, a proste podobne, tak hneď akože mám oveľa väčšiu pridanú hodnotu a viem si predstaviť komplexnosť tej životnej situácie alebo vyriešenia nejakej služby. Takže možno toto. Hej. Podľa mňa máme veľa aj takých historických vecí v zákonoch, ktoré už keby sa dali rýchlo odstraniť, tak vedia sa, vie to byť zase prospešné. Hej, že poviem príklad jednoduchý, dan z nehnuteľnosti, je v tom elektronickom svete je zase povedané, že musí byť podpísaná kepom, hej, že notárom overený podpis, hej, že keď idem, normálne by som to robil fyzicky, tak to podpíšem rukou a to tam hodím, hej. Takže takéto veci tam ako keby sú, ktoré tú digitalizáciu dosť obmedzujú, takže toto sa dá tiež rýchlo upratať. No a taký ten strategický, že to sú proste tí ľudia, hej, že hlavne špecificky, že verejná správa a ITčko, hej, lebo verejná správa loví v tých istých vodách ako súkromný sektor, takže o to je to náročnejšie a je to téma, ktorá je podľa mňa nadlho, hej, že nadlho, že vedieť ako keby vybudovať to, že naozaj, že ľudia budú mať záujem ísť robiť do štátu, že sa to bude považovať za dobrú referenciu v životopise, že sa na to nebude pozerať ako keby cez prsty a podobne. Takže toto je vec dlhodobá, ktorá potom vie byť akože užitočná pre ten štát. A zároveň k tomu sa tiež dá pristúpiť podľa mňa takým akože pragmatickým spôsobom, že ten štát teraz nepotrebuje zamestnávať rovno vývojárov, hej, ako teraz niekedy to vidíme, ale proste, že dôležité sú pár kľúčových pozícií, ktoré už tu boli pomenované, hej, že dobrý projektový manažment, možno dobrí produkťáci, ktorí rozmýšľajú nad vecami ako produkťáci, možno pár nejakých akože architektov a podobne, hej, a určité tie pozície sa dajú aj zdieľať, hej, že to je zase napríklad k tej centralizácii, že nemusí mať každý úrad neviem koľko architektov, ale proste sú pozície, ktoré sa zase dajú zdieľať, takže asi za mňa takto. Ďakujem pekne. Toto sú čiastočne témy, pán Smolár, ktorým aj vy ste už naznačili ešte v tom úplne, možno že aj na začiatku, ľudia aj takisto tam, že čo ten štát na IT by malo mať. Čo je taký váš pohľad teda na tie quick wins a dlhodobejšie priority? Asi nepoviem úplne niečo iné. Akoby súhlasím s tým, čo bolo povedané, že jednoducho profesionalita na strane štátu, ako vybudovať ju, je kritické. Nie je to jednoduché a treba si rozmyslieť, že v ktorých pozíciách tie, ktoré boli spomenuté, určite majú zmysel. To znamená, že mať kvalitných architektov, mať analytikov, ak znamená, že dobré analytické jednotky, ktoré sa vedia pozrieť na tie procesy a to, čo tu bolo viackrát povedané, pred digitalizáciou zmeniť proces, optimalizovať ho a až potom digitalizovať a nie naopak, ako sa to robilo veľakrát doteraz a videli sme tie akoby nepriaznivé následky. A potom, akože mne chýba v štátnej správe aj niečo, čo by som nazval akoby trošku odvaha. Ako poviem to na príklade. Akoby, ja nemám to z prvej ruky, ale čítal som o tom, ako v rámci covidu sa vo Veľkej Británii v priebehu 3 mesiacov súdy dokázali zariadiť spôsobom, že okrem trestnej agendy prešli na online pojednávania. Akoby u nás sa o tom ani ako nediskutovalo, nesnívalo, pričom technologicky na to tá štátna správa vybavená je, ako ja to konkrétne viem, lebo my sme ten projekt tam proste pred pár rokmi robili. A to znamená, že technologicky na to boli nachystaní, my sme im to aj akoby spomínali, ale vždy bola odpoveď, nemáme legislatívu, nemôžeme. V čom je u nás tá požiadavka na to, aby tá legislatíva bola v danej situácii iná, ako je vo Veľkej Británii? To znamená, že možno aj osobná odvaha tých ľudí chceť veci meniť a robiť ich tak, aby dávali čím najskôr hodnotu. Mm-hmm. To je veľmi zaujímavý postreh, že to je už taká trošku aj kultúrna záležitosť. Určite. Mm-hmm. Ďakujem.
Pani Kasašová, možno taký trošku zase menej ITčkársky pohľad na tie quick wins a také dlhodobejšie priority z vášho pohľadu. Teraz vás nepočujeme. Ale... No, áno, mám taký trochu Už je dobre. Možno to poviem tak trochu inak, že napriek tým skúsenostiam, že zmeny trvajú dlho, u mňa by také quick wins, ktoré by mohli pomôcť, bolo napríklad zlúčenie niektorých ústredných orgánov štátnej správy. Proste znížiť počet tých inštitúcií, z ktorých sa každá hrá na vlastnú piesočku. Napríklad ministerstvo financií s ministerstvom hospodárstva, mať proste také super ministerstvo, ako majú vo Francúzsku, ministerstvo kultúry so školstvom a podobne. A je množstvo úradov, poviem aj za moju oblasť, ktoré začínajú, že úrad pre dohľad. A potom to ide, čo všetko dohľadajú. Možno, že tam by sa dala nájsť nejaká synergia. Ak už nie samotné zlučovanie, tak určite tá optimalizácia procesov a hlavne tých obslužných, pretože ja tam stále vidím potenciál proste na procesy typu účtovníctvo, rozpočet, obstarávanie, IT, do určitej miery urobiť to buď cez zdieľané služby, alebo proste nejakým spôsobom unifikovať. Takže aj keď je to beh na dlhé trate, toto sú možno quick wins, lebo závisia od politickej vôle a vôle niečo meniť. A tie dlhodobejšie, tam sa stotožujem s predchádzajúcimi rečníkmi, ako keď hovoríme o štáte, a to by som chcela povedať, možno je to také filozofické, ale je to aj z mojich životných skúseností. Kto je štát? Čo je štát? Väčšinou ľudia o tom hovoria ako o nejakej ďalšej entite. Nie, to sú ľudia. To sú úradníci, teraz bez tej negatívnej alebo pozitívnej konotácie, a oni sú tu kvôli ľuďom. Hej? Čiže toto, keď si osvojí štátna správa, toto, keď si osvoja naši známi, možno rodinní príslušníci, ktorí sú zamestnaní na nejakých ministerstvách, tak veci pôjdu ľahšie. A potom sa stane štátna správa aj atraktívnym zamestnávateľom. A nie len to, čo ste spomínali, architekti, analytici a podobne, čo je vlastne aj pre tých mladých ľudí, ktorí toto snáď ešte stále počúvajú a nezaspali pri tejto debate, ale aj pre takých, čo majú odvahu rozhodovať a posúvať veci dopredu a ktorí majú strategické myslenie, ktorí tam prídu, pretože chcú niečo zmeniť, posunúť Slovensko dopredu, aby to bola lepšia krajina pre ľudí, lebo ten štát je tu pre ľudí a nie naopak. Nie, ľudia sú tu kvôli úradníkom. Ďakujem veľmi pekne. Dobre, pán Lučenič, ak vás teda môžem poprosiť a k tým quick wins a dlhodobým nejakým prioritám. No, z môjho pohľadu, čo sa týka nejakých quick wins, tak ja to zase poviem z toho ITčkového pohľadu trochu. Pre mňa by bolo naozaj, ako keby sa... Momentálne máme centrálnu organizáciu, ktorá tú digitalizáciu má na starosti. Táto centrálna organizácia by mala nejakým spôsobom ako keby pritvrdiť na tú štandardizáciu a všetko ostatné. To znamená, že ten centrálny stred tej informatizácie toho štátu by ako si mal byť ako keby unifikovaný, malo by to byť štandardizované, štandardizovaná integrácia. Pán Kulich by určite vedel, alebo možno má tú skúsenosť, s integráciou na ústredný portál verejnej správy. Nie je to sranda. Tie dôvody, prečo to tak je, je kvôli tomu, že vlastne tie procesy tej integrácie vznikali vtedy, keď sa integrovali veľmi svojbytné a veľmi ťažko spolupracujúce organizácie, ako generálna prokuratúra a ministerstvo vnútra. Čiže v tom momente vznikol ten proces veľmi zložitý. A on je prakticky, tie inštitúcie na to asi mali nejaké dôvody, predsa len ako si výpisy, odpisy z registra trestov by sa asi nemali posielať len tak, alebo teda informácie na ministerstva vnútra. A to boli integrácie, ktoré trvali, že pol roka jedna integrácia. Toto by sa malo naozaj, že úplne zjednodušiť, otvoriť to, urobiť to rozhranie štandardizované a urobiť naozaj ako keby veľký dôraz na to, že treba posielať štrukturované dáta. To je vlastne ako keby aj technický kameň úrazu Slovensko.sk sú neštrukturované dáta. To znamená, že sa posielajú papiere v podstate zoskenované alebo niečo také podobné. No čiže to by sa podľa mňa dalo relatívne rýchlo, pretože to Slovensko.sk má tie rozhrania také, ktoré sa dajú takýmto spôsobom využiť, ale ten systém treba proste, ten systém tej integrácie treba zjednodušiť a naozaj to úplne otvoriť.
Takisto dáta poskytované štátom v systéme demokracia sú, tam treba len dohliadnúť na to, zase to otvoriť von a dohliadnúť na to, aby tie inštitúcie, ktoré podľa akéhosi zákona tam musia dávať dáta, aby ich tam naozaj dávali, lebo ani toto nefunguje zatiaľ. A čo sa týka toho dlhodobého, naozaj asi na tom sa všetci zhodneme, že je potrebné posíliť tú ako keby úlohu, aj tú váhu a nejakú dôstojnosť toho úradníka, lebo naozaj štát proste v podstate neexistuje, štát je nejaká dohoda všetkých a je pár tých, ktorí sú appointed, proste, ktorých sme určili na to, že tak teda vy to budete robiť, ale je to v podstate iba dohoda. Preto to je aj také hovoriť o štáte. Keď niekto hovorí o štáte, tak tiež sa to treba pýtať, že a teda kto to má spraviť, lebo je to veľmi ľahké formulovať, že štát má niečo spraviť. To je jasné. No a ešte z toho dlhodobého hľadiska, trošku to spomínala pani Kazašová, to naše fungovanie, my sme tomu kedysi hovorili pred rokmi, že rezortizmus. V podstate ide o to, že každý rezort má obrovskú silu a robí si v podstate, čo chce. A sú tie silové rezorty úplne, to znamená vnútro, spravodlivosť, financie a tak ďalej. Čiže ako si nejako toto nejakým spôsobom obmedziť, ako keby trošku tie inštitúcie nejako zrovnoprávniť, aby sa všetky naozaj museli chovať podľa akéhosi centrálneho vzorca, ktorý niekto stanoví. Toto je samozrejme veľmi náročná úloha, lebo kultúrne je to u nás, ale teda tradične je to úplne inak. A to je to, že tie rezorty si rozhodujú o svojich dátach a o svojom fungovaní úplne samostatne. To znamená, že vlastne stačí len, aby rezort jeden bol ako keby u politického partnera. Znamená, že nie sú všetky pod jednou politickou stranou a už sa vlastne nemusí riadiť ako keby tým centrálnym. Čiže toto podľa mňa treba tiež vyriešiť. Myslím, že všetko. Ďakujem. Pán Škapík. Ďakujem. Ja som si to tu aj trošku napísal. Prvú vec, ktorú spomeniem, je, stále si myslím, že brutálne hneď quick win bol, aby na občianskom preukaze nebol uvedený trvalý pobyt. Uľahčilo by to naozaj, že vytlačený trvalý pobyt, aby to bola naozaj len kartička, ktorá nesie vnútri informáciu, lebo zrazu by to tu uľahčilo výrazné zmeny v prípade, ak sa človek presťahuje, ak naozaj niečo zmení, lebo toto je veľká brzda a zrazu musí človek výrazne veľa chodiť na úrady, už len kvôli tomu, že na občianskom preukaze má vytlačené, kde má trvalý pobyt. Takže toto je pre mňa proste vec, ktorá by sa dala spraviť behom 10 minút na zmenu zákona. Potom je to určite prepojenosť systému a prepojenosť vlastne integrácia dát, ktorá, ak sa dala pri sčítaní, a ja som to spravil v nejakom 2015-16 na kolene, tak si myslím, že týmto spôsobom by sa to dalo robiť. A nie je to naozaj veľmi zložité. A ja si sám myslím, že ak by to chcel niekto ukázať, tak ja mu dám aj kódy, ktoré sa k tomu používajú. Potom je to sústrediť sa na nie vždy veľké robustné projekty, ale ísť možno aj radšej menšími projektami, ale ktoré budú presne otestované, že ich ľudia chcú, ľudia ich potrebujú. A nie len ľudia, ale aj štátni úradníci. A dá sa to. Netreba ísť po veľkých robustných systémoch. Takým tým príkladom je aj mnou spomínaný Open Data Portal, ktorý sme my na magistráte vytvorili, ktorý môžem povedať, že konkuruje štátnemu Data.gov.sk, ktorý stál, neviem, nejakých 5, myslím, že alebo 5,5 milióna eur. Náš Open Data Portal stál asi 25 tisíc, keď dám kompletne všetky informácie, plus je lepší samozrejme. A stal sa aj za minulý rok v rámci súťaže ITAPA najlepší projekt digitalizácie spoločnosti roku 2020. Asi každý pochopí, že rozdiel medzi 5 miliónmi a 25 tisícmi eur je dosť výrazný. A naozaj my už tam máme moderné prvky, ktoré Datago ešte vôbec nemá ani asi mať nebude. Potom je veľký, a to je znova quick win, je vlastníctvo IT projektov. To znamená naozaj vlastníctvo každého projektu, ktoré má, nech nie je žiadne uzamknutie, žiadne vlastníctvo v rukách súkromných spoločností. Potom je to otvorenosť systému, ktoré tu aj vlastne aj pán Kulík spomínal. Ďalej test služieb cez občanov a cez užívateľov, aby to nebolo naozaj len preto, aby som minul peniaze, ale aby to bolo naozaj, že
vyvinuté pre tých, ktorí to budú používať, a pred zmenou aj po zmene sa pozrieť na dáta. Pozrieť sa, že či danú vec, ktorú aplikujem a ktorú idem meniť, koľko mi možno trvala predtým a koľko mi trvá po tej zmene a či sa aspoň niečo zlepšilo. Ja dám taký príklad, nie je to z digitalizácie, ale je to z toho, čo asi v Bratislave robím najčastejšie. Zisťujem dopravnú situáciu pred zavedením buspruhu a po zavedení buspruhu. A nie vždy sa tá situácia zlepší, keď tam spravíte ten buspruh. Ale ja to viem a zistím, áno, zlepšila sa situácia, môže tam ten buspruh ostať. Nie, nezlepšila sa, no tak ho zruším, tak ho premalujem. A toto isté by malo byť aj v štáte. Len ako náhle sa robia robustné, veľké, naozaj robustné projekty, tak asi nikto nezruší projekt za 5-6 miliónov. Ale ak by to bolo za 50 tisíc, tak OK, zruší ho a možno začne od znovu. Alebo povie, že toto vôbec nie je efektívne ho robiť. A úplne súhlasím, že čo sme sa rozprávali asi pred 30 minútami, že v mnohom je samospráva oveľa efektívnejšia ako štát. A ak pán Smolár rozprával príklad súdnictva v rámci Británie a Slovenska, ja poviem prípad Slovenska. Veľký parlament a malé parlamenty zastupiteľstva. Kedy zastupiteľstva napríklad v Petržálke vedeli úplne v pohode online fungovať už v septembri 2020, kedy naozaj, a to ešte za prvej vlny sme dokázali komisie týmto spôsobom fungovať, a vedeli sme si kompletne zmeniť jednotlivé pravidlá, jednotlivé možnosti na to, aby sme tak vedeli fungovať. A takto fungujeme aj doteraz, lebo to bolo bezpečné a efektívne a mohli sme ďalej a ďalej sa stretávať a riešiť veci. Preto naozaj netreba pozerať možno do zahraničia, ale ide to. Ale áno, stávali sme to znovu ako keby na nejakej zelenej lúke. A nepotrebovali sme k tomu nejaký robustný systém. Už v súčasnosti máme dokonca systém. V začiatku to naozaj bolo len o tom zdvíhaní rúk, kedy skrutátori nás počítali aj nás 35 Petržalky, takže to nie je až tak ľahké, lebo si trikrát museli prekliknúť obrazovku. A potom určite súhlasím s tými dlhodobými projektami. Je to personálne posilnenie a potom je to zmena kultúry. To, čo som rozprával, že tá kultúra, ja to naozaj cítim, keď dojdem na to ministerstvo financií, že tí úradníci sú hrdí, že sú na ministerstve financií, tak ja si myslím, že toto by sa malo zaviesť, tá zmena kultúry aj v iných organizáciách. A nie je to ľahké. Nebude to trvať rok, dva, tri. Ale bude to. A ako náhle sa to zavedie a budú tí úradníci aj hrdí tam robiť, tak zrazu vám áno, môžeme rozprávať o tom, že do štátu nikdy nepôjdu robiť ľudia, ktorí môžu dostať dvojnásobok alebo trojnásobok, keď budú v súkromnom sfére. Ale akože ja si vždy poviem, dobre, ale veď ja som tam a ja sám viem, že kebyže idem do súkromnej sféry, tak zarobím možno dvojnásobok alebo trojnásobok. A jediné moje šťastie teda, že ma živí manželka a tým pádom môžem pôsobiť v štátnej a verejnej správe. Ale naozaj. Aj tá kultúra je, a ako náhle by som videl, že tá kultúra a že pôsobím v organizácii, ktorá ma neposúva ďalej a kde nevidím, že mám dosah na zmeny, tak odchádzam. Preto naozaj tá zodpovednosť a kultúra. Ďakujem. Dobre, ja si myslím, že ako ďakujem veľmi pekne za aj pánovi Škápikovi za vstup, ale aj všetkým ostatným. Myslím si, že celkom sa to tak akoby rámcuje, aj by som to asi tuto ukončil. Čo sa mi veľmi páčilo teda v tom poslednom kole, bola taká. Ja v tom vidím takú otvorenosť nápadom a zmena kultúry. To tu presakovalo z toho z viacerých strán. Proste, že tie malé riešenia môžu niekedy urobiť veľké zmeny. Pán Kuli, ešte teda sa hlási, ja už som chcel rámcovať, ale poďte ešte. Ja iba vám to tak akože doplním a trocha, čo spomínal pán Škapík, že ITAPA tie ceny minuloročné, ono nastala troška taká funny story. Že vlastne všetci ocenení, ktorí boli, tak ani jeden ten projekt nebol veľký a štátny. Hej, že z tej ústrednej štátnej správy. Čiže všetko to boli buď komunitné projekty, alebo projekty nejakých menších organizácií. Hej, takže že možno aj toto niečo, ako keby hovorí, že čo je tá budúcnosť a čo reálne úspech má a čo úspech nemá. Hej. Je to veľmi zaujímavé, lebo moja prax, keď to stiahnem už k sebe, ďakujem všetkým veľmi pekne, to je veľmi zaujímavé, že drobné zmeny dokážu robiť veľké veci. A presne moja skúsenosť tiež aj z nášho biznisu je, že proste každý deň o kúsok zlepšiť a nakoniec to bude dobre. Ja chcem všetkým veľmi pekne poďakovať, že ste prijali pozvanie.
Chcem poďakovať pani Kataríne Kasašovej, ktorá je riaditeľkou štátneho úradu pre dohľad nad výkonom auditu. Chcem poďakovať pánovi Matejovi Lučeničovi, čo je nezávislý IT konzultant, pánovi Ondrejovi Smolárovi, čo je CEO skupiny Sojtron, a pánovi Kulichovi, ktorý je výkonným riaditeľom Slovensko Digital, a pánovi Škápikovi, ktorý je Chief Data Officer v meste Bratislava. Ďakujem vám veľmi všetky veľmi pekne. Ja teda dúfam, že študenti, ktorí nás pozerali alebo si to pozrú zo záznamu z YouTube, že nájdu tú inšpiráciu a že sme im týmto spôsobom ukázali nejaké možnosti, ako uchopiť FutureTon súťaž, a dúfam teda, že budeme čítať zaujímavé projekty. Ďakujem všetkým veľmi pekne, pekný večer ešte. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Pekný zvyšok večera. Ďakujem. Ďakujem. Dovidenia.